Pekné popoludne vám prajem, milí priatelia. Vítajte v obývačke nadácie Polis. Vítajte v programe o pomoci, pokore a pýche. Na začiatku len pár technických informácií. A teda dnešný večer, alebo podvečer, bude mať dve časti. Prvá časť, to bude priestor pre našich hostí a druhá časť, to bude priestor aj pre vás, ktorí sa chcete niečo opýtať alebo niečo zaujímavé povedať. Tam pri východe je taká kasička. Ak povedali sme si, že ak sa vám to bude páčiť, ak chcete, môžete podporiť tento raz ľudí v Žakovciach. Takže tie peniaze, ktoré sa dnes vyzberajú, pôjdu do Žakoviec. A mne už neostáva nič iné, len privítať ľudí, ktorých si veľmi vážim. A prvý človek, to je psychologička a Rady pre poradenstvo sociálnej práci a riaditeľka agentúry podporných služieb poskytujúcej chránené bývanie pre postihnutých a zakladateľka Medzinárodného festivalu Jašidelňa pani Sonia Holúbková. A druhý dnešný hosť je človek, kňaz, dávajúci nádej. Je to človek, ktorý sa venuje bezdomovcom, sirotám, prostitútkam, prepusteným väzňom, alkoholikom a narkomanom a postavili pre nich azylový dom v Žakovciach a tento rok je už tretíkrát v Žiline pán Marian Kufa. Začneme prvou témou a tá téma, keďže dnešná doba nie je veľmi radostná, tak tá téma je o radosti a chcem sa spýtať našich hostí, čo vás naplňa radosťou po tieto dni alebo týždne, za posledné týždne, Marian? Tak najprv vás chcem všetkých pozdraviť a tak som farárom v Žakovciach, ako už spomenul Peter. Starám sa o týchto ľudí a čo mňa naplňa radosťou? Najprv, kde má tá radosť svoje korene? Blahoslavený čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Blahoslavený čistého, neprázdneho, čisté srdce nie je prázdne. On je naplnené láskou. Ak budeš mať srdce naplnené láskou, budeš mať naozajstnú radosť. Ak nemáš srdce naplnenú láskou, pestuješ nenávisť čo len k jednému človeku, ty budeš ubožiak. Budeš rodiť a plodiť bezdomovcov a my sa tam zbláznime v Žakovciach potom. Však sú možno herci alebo herečky, ktorí vedia, pokiaľ sa má zasmiať po ten zub, potiaľ už nie, ale to už sú také umelé radosti. Ale tá naozajstná radosť príšti z čistého srdca. Keď kopneš do silnejšieho človeka, jak ty môžeš dobre spať? Nemôžeš. Musíš sa zmieriť s tým silnejším. A ten najsilnejší je tam, však hore. So všemohúcim Bohom. Ako už ty nazveš, to už je tvoja záležitosť, ale so všemohúcim Bohom sa musíš zmieriť. To po prvé. A po druhé, nejak sa vysporiadať so svojimi nepriateľmi. Ak najlepšie zlikviduješ nepriateľa tak, že sa stane tvojim priateľom. To je najlepšie. To je najlepšia finta. No a vtedy ti netreba ani rohypnol, ani diazepam. Spíš dobre. A máš radosť v srdci. Keď pomôžeš obyčajnej sirote, obyčajnej babke, dneska mi zomrel, práve keď som stáde odchádzal, jeden z mojich chlapcov. Ako zomrel krásne, skromne, zmierený s Bohom. Toto je moja radosť. Neboli fanfári, ani holuby nelietali, ani nejaké dychovka, nič. Krásne, tichučko zomrel, bývalý alkoholik, zmierený s Bohom. Toto je moja radosť. Tak, teším sa. Tolstoj, myslím, že povedal, chceš byť naozaj šťastný, chceš prežívať naozaj radosť, nauč sa robiť šťastným druhých ľudí. Toľko. Ďakujem, Sonia. Čo teba naplňa radosťou po tieto dni? Tak po tieto dni je to zmena farby lístia, keď pomedzi mraky zasvieti slnko, keď stretnete človeka, s ktorým si máte čo povedať. Naozaj, keď môžete niekomu odovzdať niečo, čo máte v sebe ako dar. A tak som sa naučila, že najväčšiu radosť prežívame vo chvíľach, nie vo veciach.
Tak pre mňa je to naozaj momenty v živote. Ďakujem. Tá druhá téma, tá už bola avizovaná aj v názve, je o pomoci. Sonia, prečo si myslíš, že je dobre pomáhať ľuďom a prečo ty pomáhaš druhým? Prečo? Ja si vôbec nemyslím, že niekomu pomáham. Hej. Ako nepovažujem to za nejakú výsadu. Človek dostane nejakú danosť. Ako ja som dostala príležitosť byť blízko ľudí, ktorí majú ťažký život, alebo niekedy pri zomierajúcich, niekedy pri ľuďoch s mentálnym postihnutím. Ale neberiem to, že im pomáham. Ako, ja to vždycky beriem, že sa s tým človekom stretávam a že je to večná diskusia vzájomná a že je to výmena názorov a že sa spolu učíme. A pre mňa vlastne pomoc je prijatie inokosti a ponúknutie nejakej alternatívy ako v tom niekedy nešťastnom živote. Že ja neviem, ja beriem, že som dostala taký dar vidieť niektoré veci inak a ten sa snažím podeliť oň s niekým, kto to potrebuje. Ale je to vzájomne pomoc aj pre mňa. Marián, ty prečo pomáhaš? Prečo je dobre pomáhať? Ja to beriem z perspektívy Božej. Moja kolegynka, pani doktorka z tej odbornej, čo sa týka tej psychológie, a ja to beriem zase z pohľadu, som farár, tak duchovná. Každý si vyberá autoritu, každý, po ktorej sa chce podriadiť, vyberáš si ju. Nevieš si vybrať? No tak ty si potom tá autorita, ja ťa ľutujem. Však nejaký pevný bod, jediný pevný bod, minule som tým horským vodcom zavolali ma do Tatera, aby som im prišiel posvetiť lána. To bolo také vyznamenanie pre mňa, tie cepiny, lána, pomôcky, horolezecké. No ja som im posvetil a som povedal, jediný pevný bod vo vesmíre, ktorý som našiel, je Boh. To je jediný pevný bod. Však, no a keď sa stále všetko, čo robím alebo nerobím, obrácam sa na ten pevný bod, aby som sa mohol odraziť. Lebo od čoho sa mám odraziť? No a Ježiš chce, aby sme si vzájomne pomáhali. Na konci sveta nebude rozhodujúce, koľkokrát si bola v kostole, koľko ružencov máš za sebou, deviatníkov, koľko svätých homší, svätí príjmani. Opýta sa ťa, bol som hladný a dal si mi jesť. Bol som hladný a nedal si mi jesť. Bol som smedný, dal si mi piť, dala si mi piť. Bol som smedný, nedal si mi piť. Bol som nemocný, prišiel si ku mne. Bol som vo väznici, navštívil si ma. 25. kapitola svätého Matúša, tá bude rozhodujúca. A tá rozdelí na ľavú stranu a pravú stranu. Však ja som sa rozhodol uznávať túto autoritu všemohúceho Boha. On káže, aby sme si vzájomne pomáhali a nachádzali Krista, trpiaceho Krista v tých ľuďoch, ktorí sú okolo nás. V tých ľuďoch. Možno niektorí to nepomenúvame rovnako tu s pani doktorkou, ale tak ako ona pomáha núdznym a ja verím, že aj ju Pán Boh odmení. Či už pomenuje toho všemohúceho Boha, alebo nepomenuje, tak to už nie je až také dôležité. Ale on tam nestačí, ako by som povedal, jediný prostriedok spáse nie je modlitba. Musia tam byť aj skutky. Aké skutky? Skutky lásky. Aké lásky? Nadprirodzenej. Ktorá je to nadprirodzená? Tá, z ktorej ja nič nemám. Ty z nej máš. Ja keď to beriem z pohľadu tým ľuďom, ktorým slúžim, čo z toho mám? Iba oštaru, vlačia ma po súdoch, po úradoch, furt nejaký konflikt. Ale oni z toho niečo majú. Snažím sa učiť pozerať očami, tak jak Ježiš, na ľudí, tých, ktorí mi zošle. Niečo ja z toho mám, ale čo ty z toho máš? Toto, keď sa naučíme, to nás bude zároveň robiť aj šťastnými. Tak, toľko. A v tomto s vami úplne súhlasím, lebo ja si myslím, že každý dostal nejaký dar pomôcť. Ja si viem celkom predstaviť takého šoféra, keď tam ľudia nastupujú ráno do autobusu taký otrávení a on je na nich milý a víta ich v autobuse, tak ako to tiež je pomoc človeku. Len každý dostal inú formu. To, že my dvaja sme tam, kde sme, tak to je tiež taký cesta osudu alebo Božieho nejakého určenia, ale každý z nás má takú šancu. Ja si pamätám jedno obdobie, keď Marián staval Žakovce a bolo veľa odporcov a prišla, tuším, pani starostka za ním, že na základe akého zákona staval tie stavby, ktoré boli na čierno. Že na základe akého zákona. A on videl Bibliu a na základe tohto zákona. Nového zákona. Tak
Toto sa mne veľmi páčilo, pretože na jednej strane si ja ctím zákon a na druhej strane viem, že to naše pozemské nie je všetko, že nad ten zákon je ešte niečo, čo môžeme nazvať láska napríklad. Chceš k tomu, Marian, niečo ešte? No zákon lásky je najvyšší zákon. Dobre to povedal Peťo. To je najvyšší zákon. My máme to v cirkvi takú, to je také výraz epikia. Čo to je? Keby zákonodárca vedel pri tvorbe zákona, že nastane takýto prípad, udelil by výnimku v zákone. No ja si v rámci epiky raz, dva zrobím. Hej, a už to robím. Hej, pozrite, príde ku mne bezdomovec. Nerád používam to slovo, ale jak, aby ste tomu rozumeli. Príde ku mne a teraz ja idem s ním do nemocnice, lebo ťažko príde podvyživený, alebo chorý, alebo niečo treba ísť. A ja si to zlíznem. Tak pozrite, ja dvihnem bezdomovca z kanála a hneď je môj. Bezdomovci je majetok našej republiky. Jak za to, že ho zdvihnem, hneď vy mňa šikanujete, že kde má kartičku občiansky. No veď práve, pán doktor, nemá, práve preto je bezdomovec. Že on nemá tú kartičku, nemá občiansky, nemá nezaplatenú, má tam dlh na poisťovni. Prišiel biskup, hovorí: Marian, povedz mi, kedy ty si musel urobiť protizákonne? Povedz mi, Marian, čo to je? 100-krát vám poviem. Napríklad, no ten chlapec, čo tu prešiel, čo si spravil? Mal akutný zápal slepého čreva. A čo si spravil? Ja som nemal čas, pán biskup. S Ježišom som sa poradil, hovorím, odpustite mi to všetci, keď ako sa dotknem. Nemal nič, nemal žiaden doklad. Zobral som druhú kartičku a na druhú kartičku som ho dal zoperovať. Hej, a teraz som sa bál, ako budú klepať, že jak sa volá, že poplete mena. Hej, ale teraz si predstavte, a biskup hovorí: Marian, keby ťa chytili, keby ti na to prišli, vieš, aký by si mal prúser. To nič, pán biskup. Ale keď už bol zoperovaný, sme prišli na to, že na tú kartičku 2 slepé čreva už boli. A teraz si predstavte, ja som to povedal na ministerstve, najprv sa zasmiali a zmenili zákon. Jeden z tých ministrov skutočne prišiel do Žakovec, smiali sa zo mňa, ale nesmejte sa. Vďaka panu farárovi sme zmenili zákon. A teraz vidíte, musí v akutných prípadoch nemocnice, keď odpustíme, jak ste tu lekári, to ešte my sme vám pridali, v akutných prípadoch musia ho ošetriť. Hej, prosím, takže nejak to rebelovať. Môžeš aj rebelovať, nemusíš jak otrocky všetko také, tá poslušnosť, to nie tak. Môžeš rebelovať, ale nemôžeš byť bez lásky. Jak si bez lásky, už si diskvalifikovaný. Pív si mimo. Z lásky k tým ľuďom, z lásky spoločnosti, ako také, ako by som občianská neposlušnosť, alebo ako taký spôsob hladovky, také niečo. Zoprem sa, ale ne bez lásky. Gandhi to tak robil. Ne bez lásky, rozumiete? A potom tých ľudí oslovy. Oni potom povedia, tak alebo je cvok, alebo dačo má pravdu tam, alebo čo to je? Donúti ich rozmýšľať. Ak budeš bez lásky, vyprovokuješ akurát druhú silu a pôjdeme proti sebe. Toto nie je Kristov duch. Hej, toto nie je Kristov duch. Tak toľko. Ešte tá láska má takú zvláštnu podobu, to zase ja uvediem trošku vás, že tá láska je bezpodmienečná. To znamená, že si nedáva podmienky, že budem ťa milovať vtedy, keď. A to s vami úplne súhlasím. Boh takto miluje a to je to krásne. My kladieme podmienky. Nebudem ťa mať rád, keď to budeš robiť, a budem ťa mať, keď to budeš robiť. Budem ťa mať rád, keď toto a nebude. Boh miluje bezpodmienečne. Taký, aký si, aká si. Predstav si, aj keď si neveriaca. Aj vtedy ťa Boh miluje. A nie je jedine katolícka cesta do neba. Hnevajú sa daktorí moji kolegovia, keď to hovorím. Ale tak odrežte mi krk. Ja som si presvedčený, že žiaden úprimný človek sa nestratí. Žiaden, jednoducho nestratí sa. Svätý Pavol išiel presne opačne. Tu bol Kristus a on opačne prenasledoval ho. A ak si ty úprimný, Boh nedovolí, aby si sa stratil. A keď si evanjelik, českobratský, alebo neveriaci, alebo inoverec, no a si dieťa Božie. Boh ťa má rád. Boh ti vpísal 10, kde ho máš? Tu v srdci. Veď ty dobre vieš, či krádneš alebo nekrádneš, či pomáhaš sirote alebo ju okrádaš, či škodíš tej vdove alebo ne. Tu ti Pán Boh písal. A ty budeš súdený podľa toho 10. Tu ho máš. Musíš si ho aj formovať, lebo to sa raz, dva sa dá všelijak do boku. Ale ak si úprimný človek, ja neverím, že sa stratí. Jaký by to bol Boh? Jak by ťa trestal za to, za čo ty nemôžeš? To by bol nespravodlivý Boh. A Boh je Boh spravodlivý. Keby si nič nevedela o Bohu, len jednu vetu. Boh je láska. Všetko vieš. My farári už len lepíme na tú jednu vetu. Všetko, nič nové pod slnkom. Boh je láska. A ty celý náš život je o tom, či si lásku vybereš, alebo ne. Nič iné. Nič. Sú chvíle, kedy si človek ale musí pomôcť sám.
Čo si myslíte, kedy to je? Kedy už tej pomoci zvonka bolo veľa? Kedy už musí si pomôcť sám? No, pani doktorka, nech sa páči, keď... No ja si myslím, že sa to začína vtedy, keď odíde z takých ochranných rúk rodiny a má sa postaviť na vlastné nohy a začína poznávať svoju cestu životom. Tak rodičia ho ešte chvíľu tak vedú, ale on už v podstate vie, kam chce ísť, tak odvtedy by mal začať sám. A všetci ostatní, ktorí stretnú, tak my sme len také zrkadlá, aby si vlastne sa usvedčilo, že či idem dobrou cestou, alebo neidem dobrou cestou. A keď padne na kolená, tak potom zase ho niektorí stretnú, ktorí mu môžu pomôcť postaviť sa, ale zase musí ísť sám. Lebo za človeka sa nedá kráčať, za človeka sa nedá žiť. Svätý otec Jan Pavol II, predošlý pápež, on mal taký slovo, taký výraz subsidiarita, to vyzerá tak vedecky, ale keď to povieme ľudové, to je jednoduché. Hej, prosím, pozrite, ten, čo je núdzný, to poznáte, tak je hladný, dáš mu rybu. Ale potom už ho iba naučíš chytať ryby. To je subsidiarita. Hej, že dám mu rybu na začiatok, aby nezomrel od hladu a potom ho naučím chytať ryby. To nie tak, že on bude lenivý, on bude ležať a my budeme lietať kolo neho a zbláznime sa a teraz ho krmiť a pchať a toto nechcem, to nie. Na bicykli, keď sa učia, hej, tak tiež ťa držia zozadu a pustia a ináč by ťa mamka, keby ťa stále držala, tak ťa už spomaluje otec. Keď chceš ísť rýchlo, musíš sa naučiť jazdiť sám. A ten otec, tá matka riskuje, že si buchneš koleno, narazíš lakeť. Hej, tak aj tak to má byť. Hej, že mám, kým ešte ide, skúšam a potom už tá subsidiarita, my aj tých chorých, my vieme ich obliekať, hej, sami, že by, a nie, my necháme tak, že tá chorá, telesne postihnutá, povedzme, alebo hej, nejaký tá osoba, necháme, povedzme, on sa 2 hodiny sa oblieka, to dievča. 2 hodiny, my by sme ju obliekli za 10 minút. Ale necháme ju, nech ona, lebo jak sa opustíš, môj otec to tak hovoril, opustíš sa jak krávsky chvost, rýchlo zomreš. Jo, ľutujte ma, bo ja som chuďatko. No nemôže sa tak opustiť, sa zoprem trošku paličku, dobre, čo bolo, dobre, tak nestále vrtam, jo, ja som chuďatko. Keď mi z detského doma hovorí, aké som chuďatko, jak som ja vytrpel, jak som toto, poď sem, tu si sadni, poviem, čo je. Môj otec bol agresívny alkoholik, vďaka Bohu dneska nie je, vďaka mojej matke Božej nie je dneska, ale vieš čo, keď otec tlačil okno a bol opitý a keď tlačil tú okno, ja som si za noc, keď povedal, že nám ukáže, keď preleze cez okno, ja som čo povedal? Ja som hovoril, Bože, keby som aspoň bol v detskom domove, aspoň by som sa vyspal, aspoň by som sa najedol. A tak ustresovaný, tak to je väčšie chuďatko, alebo ty. A budem teraz do nekonečna hovoriť, že môj otec pil a že neviem kto. Do nekonečna, ľutujte ma. No to je chyba. Dobre, čo bolo, vďaka Bohu otec nepije, nespomínam už na to, dobre, ako určitá trauma tam bola, poznačený som určite nejako, ale dobre, však to bolo už a idem ďalej, odrazím sa ďalej. To je tá pomoc. Hej, že trošičku pomôžem kúsok a potom na ten bicykel pustím. Matka učí svojho syna chodiť, keď ona aj spadne, aj keď sa obdre a ona znova ho chytia, znova nedrží ho stále. Keď máte v tom pavúku, keď to máte to dieťa, nenaučí sa chodiť. Tá furt len v pavúku beha, nenaučí sa chodiť. No, tak chcem, aby sa naučilo chodiť dieťa. No tak to je. Ale je to dôležité aj preto, lebo človek potrebuje aj do svojho života takú sebadôveru, že sám môže niečím prispievať. A nemôžeme, alebo nie je ten život naplnený, to je jedna z takých základných potrieb ľudských, že sám chce prispievať, že chce niečo vykonať, že chce niekomu pomôcť. A keby boli ľudia stále len upútaní v tých službách, že dostávajú, tak nevytvoria dostatočnú sebadôveru, aby na tých svojich nohách ustáli a nenaplnili by možno to, čo v živote sa majú naučiť. Mi sa páči, ako hovoríte všetci to isté, každý svojím jazykom. Ďalšia téma, pokora, pýcha. Marian, čo je pokora, čo je pýcha? Pokora je predovšetkým pravda. A pýcha nezriadená túžba vyniknúť. Čiže klamstvo. Pokora je predovšetkým pravda. Čo učíme tých chlapcov? Aby boli opravdivo pokorní. Chlapcov, devčatá, ako? Áno, som alkoholik. Dvíham ruku. Áno, pomôžte mi, som alkoholik. Ja si vypijem len tak sem tam. Nekecaj. Som alkoholik. Ja som narkoman. Bože, odpust mi, pomôžte mi ľudia, som narkoman. Tedy sa mu dá pomáhať. Ja som gambler. Pane, ja som gambler. Dvíham ruku. Pane Bože, ja zhreším s každou babou, keď už nemôžem telesne aspoň v myšlienkach. Bože, ja som zlodej. Toto sú pruserári, ale sympatiaci. Takým sa dá pomáhať. Keď ty nepriznáš zapal plúc, tak čo myslíš, že to, čo, nevádí, že ma, no a čo, zomreš.
Zomreš. Možno to nevieš pomenovať, ale poviem, tu ma niečo tlačí, tu ma niečo boli, pomôžte mi. Teraz sa ti dá pomáhať. Pokora je pravda. Buď pravdivý pred Bohom. Aj keď si veľký pruserár a možno opakuješ tie isté hriechy, nevieš sa z nich vymotať, nevieš takto... Ale proste ten zápas je zaujímavý pre Ježiša. Ukáž mi svoj software, program, na ten som ja zvedavý. Nie na tvoje poklesky, pády, ukáž mi ten. To chcem si prečítať, tvoj úmysel, chcem byť dobrá matka, chcem byť dobrý otec, chcem. Toto je pokora. Byť pravdivý pred Bohom. Tí, čo ste veriaci katolíci, tak jeden z najväčších prejavov pokory je spoveď. Ak nie som katolík, no tak nejak zmieriť sa s Bohom, priznať svoju vinu. Takýchto Boh miluje. Pokora to je magnet na Ducha Svätého, len skúste a už je to v ňom, v nej. Skade to ona má. Duch Svätý v nej, Duch Svätý v ňom. To je pokora. Pýcha je nezriadená túžba vyniknúť. Ja môžem aj v takých veciach vynikať, ktoré sú sväté. Pomáham postihnutým alebo bezdomovcov preto, aby som vynikol. No toto už nie je ono. Stávam katedrály, predmodlievam sa, predspevujem v kostole, z pýchy. No, aj to sa dá. Hej, pozor na to. Hej, len málo dobrých skutkov je naozaj zaslúžnych pred Bohom. Pozor na to. Robí síce Božie veci, ale nie s Božím duchom. A to je rozdiel. Hej, s Božím duchom to je rozdiel. Božie veci a s Božím duchom. Jedna matka neposlušného syna okúpe, druhá ho okúpe. Jedna ho ožehli, druhá ho ožehli. Jedna ho operie, druhá ho operie. Jedna ho dá do postielky, druhá. Tá pritom hreší, preklína, nadáva a tá sa pritom modlí a proste obetuje sa za to dieťa. Pozor, jedno sa volá nihilácio, ničenie bez lásky a druhé ničenie sa volá sacrificio, posvetenie. Toto je dovolené, keď sa takto matka ničí. S láskou. Toto je dovolené, toto ju zdvíha. Ju aj celú rodinu. Vidíš? Obidve matky robia to isté, však obidve sú starostlivé. Robia. A jedna aj druhá starostlivo. Jedna to robí s pokorou, s láskou a druhá s pýchou, so zlosťou, bez lásky. Tak pozor na to. Nestačí, že robíš veci Božie, ale musíš tam mať aj Božieho ducha. A keď ho budeš tam mať, keď to budeš hľadať, tak tvoja modlitba musí byť aj otáznik. Nielen vykričník. Pýtam sa a konfrontujem stále s Ježišom. Nedávno sme stavali v lete teraz tiež, v tie 9 osad rómskych chodí ku nám, aj dneska som mal tam konflikt tiež taký, tak chodia ku nám jak z Baumaxu, do Baumaxu, hej, tí Rómovia. Ja neriešim cigánsky problém chudobných. Aj tak policajti prišli, zasiahli tam s puškami, až nás brali a teraz nás zobrali na úrad, myslím, Bože môj, zás budem v novinách, jedinečku. A teraz pozerajú, ten úradník sa pýta, s kým sa radíte, pán farár? S kým sa vy radíte? A ja si myslím, Bože môj, budem sa vás dať príliš svätý, ale najčastejšie s Ježišom. No vidíte, čo hovorí? Na čo vám mám povedať? S kým sa mám radiť? Jak to vlastne je? Tu sú ľudia, ktorí z nich sú na pokraji chudoby. Ja neberem toto, neskúmam, že či on je na vine, či nie je na vine. Lekár neskúma, že či dal na červenú prednosť alebo nedal. On zašíva. A ja som v pozícii lekára, ja zašívam. Keď príde ku mne, je domovačka, má 6 detí a poďte mi pomôcť, pán farár, poďte sa aspoň pozrieť do koliby. Kde máte muža? V báse. A on má 3x4 kolibu a teraz vidím vonku slnko, voda, vzduch. Si myslím, taká koliba. Potkany tam 2 vošli. Áno, pán farár, pozrite, môjmu synovi tu vyhryzol potkan. A teraz prídem na úrad, opýtam sa, čo, aby som mohol postaviť 4x4 takú kolibku, čo musím spraviť. No, pán farár, to musí byť všeobecné záväzné nariadenie, potom územné konanie, vyjadrenie VVAK, povode Bodrogu Hornádu, plinári, energetici, stop, milá pani, kedy by to mohlo... Za pol roka to bude hotové. Aha, dobre. Dali sme tam tehly a za 3 dní bola kolibka hotová. Hej. A teraz je konflikt, hej, tak už máme teraz taký tichý súhlas od starostu, tam aspoň tak hovorí, dobre, pán farár, tak poďte to tu, tak tichučko, to mi stačí. Nič viac, nehovorím dedinu, aby ste nás nenašli. tak. Soňa, pokora a pýcha. Tak pre mňa pokora je prijatie samého seba, aký sme, v tom stave, v akom sme, a taká pravdivosť. A pýcha, to je presný opak toho. Že človek hrá niekoho iného, čo ani naozaj nie je, ale v tej spoločnosti mu to dáva šancu nejakým spôsobom vyniknúť alebo ukázať aj niečo, čo vlastne v tom človeku nie je. Tak pre mňa je to asi takto rozdelené. Marian, ty si hovoril o tej pýche vtedy, keď sa dejú Božie veci, ale dejú sa z pýchy. Ako sa to dá, aby sa diali, ale aby tá pýcha tam nebola? Niekedy je ťažko rozlíšiť. Prečo? Falošná pokora môže byť. To je skrytá pýcha.
Ale falošná pýcha nemôže byť, hej, lebo pokora sa nemaskuje. Hej, ale pýcha sa maskuje za pokoru. Hej, pokora je pravda, hej, preto ona sa nemaskuje. Niekedy to ťažko, doplete nás to, ale veľmi jednoducho zbadáme. Pozrite, zase pozrieme hore pevný bod. Čo to tam hovorí Ježiš? Podľa ovocia spoznáte strom. A máš to. Hej, kúkni sa. Zlý strom nebude rodiť dobré ovocie. A dobrý strom zlé ovocie nebude. Keď je koreň pýcha, no tak nadstavba sa volá láska. Pardon, nenávisť. Keď je koreň pokora, nadstavba sa bude volať láska. Len dve cesty sú. Cesta lásky a cesta pokory. Chceš cestu lásky, musíš mať najprv pokoru. Ideš cestou pýchy, keď máš cestou nenávisti a vyjde ti z toho nenávisť. A prosím, dobré skutky sú ovocie z pokory. Pokora ti porodí lásku a láska dobré skutky. Zlé skutky ovocím pýchy. Koreň je pýcha, nadstavba je neláska a ovocie zlé skutky. No a podľa toho rozoznáš strom. Podľa toho. Nie čo rozprávaš. Ukáž mi, čo robíš. Poď sem. Ukáž mi stopu po tebe. Či je len taký smrad za tebou. Ukáž. Ukáž sa, čo to je po tebe. Ukáž. Pozriem tam na to ovocie, vidím dobré ovocie, poviem dobrý strom. Áno, ide to, vyrasta z pokory. Zlé ovocie, vyrasta to z pýchy. Tak. Sonia, kedy je pomoc obchodom? Ako obchod vždycky je vtedy, keď človek chce niečo získať viacej, ako do toho vloží, tak vtedy to môže byť obchod. Mňa teraz napadlo ešte na tú vašu otázku, pán farár, že ako môže byť maskovaná ako svätá vec a pritom je s pýchou robená, tak ma napadla taká židovská anekdota. Ako káže rabín, aby držal pôst a ten mladý žid stále príde a chváli sa, už som sa postil 3 dní, už som sa postil 7 dní a už tá pýcha rastie a vtedy mu rabín povie, ale však ty sa nepostíš ako pre úmysel pôstu, ale preto, aby to všetci videli. A to je tá pýcha. Tak prepáčte, že tak ako z inej strany, aby to nebolo len stále, že sme v katolíckej viere, ale ste vraveli, že je veľa ciest. Pravda, že? Tak mňa toto napadlo. Ale obchod môže byť čokoľvek. Obchod môžu byť aj vzťahy. Keď vás niekto začne vydierať a viete, že to nie je v láske a v pravde, čo tu stále opakujeme teda, tak vtedy je to biznis. A myslím si, že aj s dobrým úmyslom niekedy. Ak človek stratí pravdivosť, tak aj veľmi dobré služby s úmyslom pomôcť tomu človeku sa môžu stať obchodom. Keď sa prestane dívať na toho človeka a na toho, kto poskytuje službu, ako na vzájomný vzťah. Keď sa nedáva rovnosť v tom vzťahu. Keď ja napríklad sa budem starať o seniorov a budem im pomáhať, tak sa pre mňa stanú vlastne tovarom, lebo moje služby sú v tejto oblasti zamerané a ja za to dostávam peniaze. A stratím vzťah a stratím úctu k tomu stavu, v akom tí ľudia sa nachádzajú. Tak to je pre mňa už obchod. Áno, môžem ešte? Keď môže byť ten obchod, jak tu pani doktorka Sonia hovorí, aj pre potlesk robím veci. To je odmena. Pre dobrý pocit. Ja som aby som mala dobrý pocit. Ja mám pocit hoci kedy opačne. Keď idem do tej rómskej osady, nemám ani pocit, nič. Vieš, koľkokrát sme utekali? Vieš, koľkokrát prišiel taký kameraman, že on by si to chcel natočiť. Prosím vás, netočte to. Hovorím, prečo? My to stávame na čierno, vy to ešte zdokumentujete. A on hovorí, viete čo, prosím vás, pán farár, ja som v Indolčíne, som to tam robila toto. Sú agresívni, tak sú nevyspytateľní. Viete, jak dostal bitku? Všetci sme utekali. Ja som len jak kapitán posledný tam. Som pozeral, ktorý je biely, ťahal som z tej kopy. Všetci sme mazali. A toľkokrát. No, prosím. Takže iba z lásky k Pánu Bohu. Ja hovorím tie veci, ktoré robím z lásky k Pánu Bohu. Hej, prosím pekne, pre žiaden pocit, ani pre žiaden obdiv, ani pre žiadnu, neviem, pre peniaze. Išiel by si láhnuť, keď sa ma na súde pýtali, pán farár, hej, že keď dali mi pokutu, najprv 6 miliónov, potom 5 miliónov, potom milión, všelijak, jak ma to tam, a potom sa ma pýtali, aký máte plat, hovorím, že ja neviem. Nežartujte, pán farár, vy neviete, aký máte plat? Nie. Keď vás poteším, ja som si ešte nikdy v živote plat nevybral z banky.
Čože? A kto vyberá? Dievčatá, čo sa starajú o domácnosť. Či som našiel kvôli platu za farára. Keby si mi dali pištolku v hlave, tak by som vám nepovedal plat. Ani raz som si, keď vás poteší, ani to neviem spraviť. Aby som sa strápnil. Mňa by zavreli, bo tá kamera by ma chytila, bo by som nevedel, čo mám zapísať, čo odpísať. Išli by ste si, za koľko miliónov by ste si išli láhnuť do izby s vrahom, s násilníkom. A ja s vrahmi spím. 21 chlapov na mojej izbe vtedy bolo. Však, tak si zoberte, že vlastne za aké peniaze? Na čo by som to robil? Tak alebo tam hore niečo je, alebo potom naozaj som najväčší cvok pod slnkom. Nemám ženu, nemám deti, nemám dom, viem postaviť dom. Mal by som fezrať svoju ženu. A za dceru by som dal všetko na svete. Ukáž prstom. Furt som chcel dceru. No potom prečo to robím? Jediný dôvod, prečo robím alebo nerobím, má byť láska. Prečo niečo robím? A láska s veľkým L je Boh, jak slnko, a z neho každý jeden pravý lúč vychádza. Materinská, synovská, hodziaký druh lásky presne ukazuje prstom na stred a zo stredu vychádza pravá láska. Nazvi si to, jak chceš. Ak si úprimný, prídeš k Bohu. Prídeš, len to ináč nazveš, ale prídeš k nemu. Neboj sa, nestratíš sa. Ak si úprimný, úprimná, nestratíš. Prídeš inou cestou k tomu istému Bohu. Tak toľko. Marian, hovoril si o pravde. Ako sa dá pravda rozoznať od pretvárky? Je to veľmi ťažké. Keď to tak filozofie hovoria, že to je objektívna realita, ktorá existuje nezávislo od nášho vedomia, alebo nejak, ale je to ťažké. Ale tá pravda, čo je tá pravda? Zhoda so skutočnosťou. Na tú zhodu so skutočnosťou, koľko razy milíme sa, alebo nejak tak. Iné je, keď niekto klame, a iné je, keď sa milí. A to my nerozlišujeme. Hej, keď sa niekto milí, a urobil profesor taký pokus. Predstavte si, zobral na gymnáziu, nás rozdelil. Práva rada ku oknu, ľava ku dverám. Polovica, stredná rada k tomu. Dvihol takto v také sklenené nadobke tekutinu a tých od okna sa opýtal, jakú farbu vidíte? Všetci sme zakričali pomarančovú. Stop. Teraz vy od dverí. Jakú farbu? Zelenú. Pomarančovú, zelenú. Vymente sa. Všetci sme zhykli. Keď stade prechádzali lúče z okna a prechádzali ku dverám, bola pomarančová. Tie lúče sa zlomili, neviem, jak sa to volá, tie lúče, však, a to sa zlomilo, prosím, zelená. A takto je často v živote, v manželstve, hocičo, on neklame, len to ináč vidí, Bože môj, nenazývaj ho hneď klamar. Však mohol sa miliť. Ak vedome poviem nepravdu, toto je lož. To je lož a to nie je bez viny. A pravda je len vtedy pravdou, ak je popredkávaná láskou. Ak není pravda popredkávaná láskou, dávaj pozor. Všetci ti to spolknú, povedia, on je pravdivý, pravdivá. A Pán Boh povie, závistlivý, závistlivá. Jak to? Urobil z pravdy a prosím, do jadra dal nenávisť, závisť. A povedal, ale som mu povedala pravdu. Áno, lenže tebe išlo o tú nenávisť a prásk mu medzi oči, o tú závisť, o tú zlosť. Pravda je len vtedy pravdou, ak je popredkávaná láskou. Ináč je to skrytá závisť, nenávisť a skryješ to do čnosti. Všetci ľudia ti zatleskajú, ale Boh nie. Pravda s veľkým P je cieľ, to je všemohúci Boh. A pravda s malým P, to je prostriedok, cesta. Až tam ďalej, získať brata, sestru, nie pre seba, pre Ježiša, dať mu zmysel života. Hej, tak, toľko. Soňa, pravda a lož. No, presne, vy ste všetko povedali, čo som ja myslela, že poviem. Pravda môže mať toľko podôb, koľko ľudí sa díva na ten obraz alebo na tú situáciu. Takže ona sa vlastne stáva pravdou až vtedy, keď sa na to pozrieme z každého uhla pohľadu. A ja som sa špeciálne naučila u ľudí s postihnutím, že to je o počúvaní. Že človek musí sa snažiť ich počúvať, rozumieť a oni ma dokonca naučili, že nemôžete počúvať len ušami, lebo to ide rýchlo do hlavy. Oni mi povedali, že musíte ma počúvať srdcom, aby ste ma spoznali. A myslím si, že o tom je tá pravda, že to, čo vidíme, to sa nám iba javí. A to, čo spolu prežívame, tak to je mozaika, ktorú skladáme. A pravda, že ľudia niektorí klamú a robia to tak úžasne, že ja to ani nepoznám, ale ku každému s tými, s ktorými robím, tak pristupujem, že hovoria pravdu a beriem to vážne. Ale oni si potom niekedy sami ublížia, keď mi, že klamú a hovoria pravdu, lebo ja to beriem vážne a z toho vychádzam. A vždycky sa im snažím ukázať, že
Iba vtedy, keď spoločne vidíme veci podobne, tak sa môžeme pohnúť spolu ďalej. Keď oni budú klamať, tak ja vlastne robím ako keby proti ním veci. Niekedy to dlho trvá, lebo ľudia majú v sebe takéto naučené, zakorenené. Hlavne takí, ktorí žili dlhé roky v zariadeniach, tak ako keby sa báli povedať pravdu, lebo si myslia, že ide proti ním. A to dlho trvá, kým človek sa naučí v tej pravde aj žiť a ju sprostredkovať ostatným ľuďom, aby sme potom na tom jednom základe mohli začať niečo meniť. A niekedy sa to nedá na prvý pohľad poznať. Pravda nevždy je príjemná, ale vždy je užitočná. Keď ty takomu štekli žuči, no tak budeš síce populárny, ale budeš veľmi škodiť. Tu, jak pani doktorka to hovorí, môže veľmi poškodiť. Rímania mali také ridendo dicere verum, s úsmevom povedať pravdu, nie s vysmechom. Na mise lásky ti podám horkú tabletku. Tu máš. Keď on to vykopne, to už je jeho problém. Tu máš. Hej, prosím, dám 3-ročnému chlapcovi 4, dám mu horkú tabletku a sladký cukrík. A on má zapal plúc. Čo si vybere? Ale čo mu osoží? A vidíš to? Politici, keď chcú získať voličov, tak dávajú cukričky. Hej, prosím. A vždycky sa len páni vymenia. Vždy len páni sa vymenia. Vždycky. Tu treba revolúciu spraviť. Nemôžeš ani vládu vymeniť, ani ministrov vymeniť, ale môžeš zmeniť seba. To môžeš. A už je na svete jedného človeka lepšieho od teba. Žiť pravdivo. A niekedy je to veľmi ťažké aj v pravde hovoriť, napríklad keď ste s ľuďmi, ktorí umierajú, alebo ľudia, ktorí sú ťažko postihnutí. A napriek tomu zmena v ich živote nemôže nastať na základe klamstva. Ani keď je také, že veľmi milé, alebo upokojujúce. Vždycky zmena môže nastať len keď tú vec otvoríte. Keď rozprávate pravdivo o tom, čo vidíte, alebo čo žijete. A vtedy sa dá urobiť veľká zmena. Aj keď je to na konci života. Ale je to v pravde. Ja si myslím, že teraz aj taká veľká chyba sa deje, že častokrát ľudia umierajú a hovorí sa im, veď vlastne neumieráš, len ťa liečíme. A ja si myslím, že to je jedna z takých tiež dôležitých oblastí, keď človek musí v pravde prijať ten koniec života. Dobre, môžem ešte k tomu, hej? Donesli mi chlapa, neviem, či som tu nespomínal niekde, zvonku donesli chlapa. A hocikedy mi donesú, raz policajti, raz zachránka, hoci kto mi donese, hoci kto, hoci káď, alebo príde sám. A povedali mi len toľko, na sanitko dovezli, pán farár, 2 až 3 dní života. Som si, bože môj, čo teraz? Išiel som von, som sa pomodlil, prídem ku nemu, pýtam sa, jak sa voláš? Jozef. Jožo, poviem ti niečo, ale tak po chlapsky. A čo? Jožko, v týchto dňoch sa stretnem s Ježišom. Také oči vypluli na mňa, modré. Čože? Ja nie som pánom života a smrti. Nepredržím ti život do centimetra, ani ti ho neskrátim. Neprišiel som ťa oklamať. Ja som len služobník Boží. Prišiel som ťa pripraviť na stretnutie s Ježišom. Čo teraz? Si katolík, veriaci? Áno. Tak spoveď. Farár, keby si vedel moje hriechy. A ty moje, keby si vedel, človeče. Ale moje hriechy, ale milosrdenstvo Božie. Neboj sa. Neboj sa. Jedna zo 6 hlavných pravd hovorí, milosť Božia k spaseniu potrebná. Tak, jak ty potrebuješ farára a ja sám seba nemôžem vyspovedať. Neboj sa nič. Ja sa neviem spovedať, ja ti pomôžem. Ideme na vec, ideme. Mene Otca. Vyspovedal som ho, zaopatril som, videl, jak si odfúkol ten chlap. Na druhý deň si myslím, on ledva dýcha. Bože môj, mi zomiera. Dal som mu sväté primánie, hovorí mu, Jozef, Jožko, hovorí, no, pozdrav panu Máriu v nebi. Od chlapcov z Fary a od farára zo Žakovec. Pozdravím. Hneď na to mi zomrel. Ježišli zimom reáky po chrbte. Si myslím, Bože, aký si dobrý, Bože, aký si dobrý. Tak, jak pani doktorka hovorila, neoklamať. Naozaj neoklamať. Pekne, k pravde viesť. Pomaličky, na mise lásky. To je, lebo keď hovoríš ješitne, pyšne, tak on pravdu odmieta, teba odmieta. Ty si pyšný, ješitný. A to nie, že on pravdu odmietol. Nie. Neklam, ty klameš. On neodmietol pravdu, teba odmietol. Musíme sa naučiť hovoriť tak, jak Ježiš. Plný s láskou. Ján Krstiteľ, keď povedal Herodesovi, nesmie žiť s cudzou ženou, všetci strpli. A Herodes ho rád počúval, schádzal dolu do basy a počúval ho. Prečo? Lebo hovoril s láskou. On bol magnet aj pre Herodesa. Dal ho síce zabiť, lebo Herodias ho na to naviedla, ale on ho rád počúval, lebo hovoril s láskou. Ak budeš hovoriť s láskou, tak sa nestaraj, či vykopne tú lásku, tú misku, a to už je jeho problém. Ale ty na mise lásky horkú tabletku
tá horká tabletka, to je pravda. Naučme sa byť pravdivý pred Bohom, to je opravdivo pokorný a z toho vyrastie naozajstná láska. Toľko. A ako sa tá láska zasieva a kedy sa zasieva nenávisť? No toto je taká ťažká otázka. Ako to máme urobiť? Aby sme zasievali lásku a nezasievali nenávisť. No mne to vždycky pripadá, že keď chceme zasievať lásku, tak vždycky tam musíme vidieť ako všetkých, čo tam sú. Nemôže človek vidieť len samého seba. Lebo nenávisť chce niečo na úkor ostatných ľudí. Kdežto láska je taká, keď rozdávate, tak stále dostávate. Tá je taká bezmedzná. A nenávisti tej nestačí to, čo má a chce niečo viacej. Tak pre mňa je láska, keď vidím všetkých a nenávisť je, keď vidím len seba. Tak a hovorí pani doktorka, no keď zasadím koreň pichu, no tak mi vyrastie neláska. A keď zasadím koreň pokoru, no tak mi vyrastie láska. Hovorili sme, pýcha, pozri, je to jednoducho. Každý deň môžeš nakrmiť pýchu aj pokoru. Žiadne vedecky, nič jednoduché. Hrabem k sebe, krmím pýchu. Tlačím od seba, krmím pokoru. Celá finta. Celá finta. Tento pohľad, tento dotyk, táto osoba, táto vec, táto príležitosť. Ja pre seba, ja. Nakrmím pýchu a to je výborné podhubie pre nelásku. Nakrmím pokoru, dokážem sa podeliť so sirotou, so vdovou, voľný čas venujem chorým, núdznym, ako to pani doktorka venuje to, prosím, z toho vyrastie láska. Budú ju mať radi? A to je vynikajúce, že ju budú mať radi. Nestačí, že ona ich má rada, oni ju musia mať radi. Lebo to není útok na hlavu a na svaly, to je útok na srdce. Jak zaútočí na srdce má celého človeka. Na vyrastie láska. A vidíš, pokoru, pomaličky v pokore, a potom ti vyrastie láska. Každý deň nakrmíš matku pýchu alebo matku pokoru. Keď chceš mať lásku, tak sa uč zriekať. Keď chceš sa dopracovať k neláske, tak hrab ku sebe. Tak ťa budú nenávidieť ešte vlastní bratia. Sú ľudia, ktorým nikto v živote ublížil viac alebo menej, takých ľudí je veľmi veľa. Ja keď som s mnohými ľuďmi bol, ktorí sa cítili veľmi ubližení a neodpustili, tak mne to pripadalo, ako že tí ľudia sú v niečom chorí. Nevedia sa niečoho zbaviť a nevedia normálne žiť. Tak sa chcem spýtať, aký zmysel má odpustenie? To je taká vaša téma, ale pre mňa veľký. Áno. Odpustenie má obrovský a podstatný. S pani doktorkou sa shodujeme. To je snad najťažšie na kresťanstve to odpustenie, čo hovorí pani doktorka, to vycítila hneď z fleku, že to je pre nás veľký. Najväčší. Pretože, rozumieš, aj postiť sa dokážem. Aj vydržím hocičo, ale odpustiť tomu, čo ti slapol na otlak, to nie je také jednoduché. Všetky náboženstva, alebo mnoho náboženstiev má veľa spoločné. Ale len v kresťanskom náboženstve je milovať svojho nepriateľa. Ja hovorím, to je vrchol vôbec tej činnosti náboženskej. A to nedokážeš len tak. Ten, čo ti vstúpil na otlak a ty ho... Prišla kamera, oni hľadajú koľko razy senzáciu. Najprv zapnú kameru, prefikánnu otázku, nepovie, čo, pripravia sa, on 2 hodiny premýšľa, jak dobehnúť farára a ja 2 sekundy a si myslím, Bože, Duchu Svätý, čo to mám povedať? Pán farár, prosím, zapnú kameru. A máte rád pani starostku? A teraz farár, poviem, čo mám povedať? Si myslím, Páne Bože, keď poviem, ja ju nemám rád, a na celé Slovensko, Bože môj, a poviem, že ju mám rád, však klamem. Si myslím, Bože, Duchu Svätý, čo ja mám hovoriť? A teraz ja musím hovoriť pravdu. A hovorím, učím sa ju mať rád. Mohli by ste to vysvetliť divákom? Áno. Som v Ježišovej škole. Akej škole? Lásky. Čo sa tam učíte, pán farár? Z názvu, pani redaktorka, láske. A ako to vyzerá s vašim učením? No, hovorím, zatiaľ ma zo školy nevyhodili, ani som sám dobrovoľne neodišiel, ale priznám sa, že niekoľko rokov opakujem ročník. A oni to dali do televízie, biskup sa tak smial.
Tak istý mám zápas, jak i ty. My nie sme supermáni, ani Rambovia. Tak istý mám zápas, jak i ty. A také isté problémom, jak i ty. Sme obyčajní ľudia. Boh si nevybral anielov za farárov. Bože môj, nie. Ja sám seba by som si striedy nevybral za farára. Nikdy, ne. Nikdy som myslel, ten bude farár, ten je perfektný chlapík. Koľkokrát som myslel, ten bude. Potom na Gimply, ten by bol dobrý. Nie, sú vynikajúci otcovia. Byť dobrým otcom rovná sa byť dobrým farárom. Rovná sa. Byť dobrou matkou. Rovná sa. Byť dobrou zasvetenou osoba. Rovná sa. Môžem odflaknúť jedno i druhé. Splodím deti a nechám tak. Hodím všetko na ženu, keď som otec. No, ja musím robiť. Nemusíš. Nechceš počúvať škrek od detí, tak utekáš do kamiónu, utekáš do roboty, Nemusíš. Šmariť to na ženu. A čo bol výsledok? Zoženštení muži, nacukrovaní, napudrovaní, nalakovaní. Nie, no to, jak? Hej, lebo chýba ten mužský prvok. Žena je dôležitejšia. My nehovoríme, v procese východ 4 rohy za 3 drží žena matka. Priznávame. Ale aj ten rukopis muža je tam potrebný. Tvoj otco má byť prvý muž, čo ťa vystíska, vyboska. Jo, tatko. Pusti, jak ti to dneska sluší. Naozaj, tatko? Krásne dvihne sebavedomie tej cerke. Rukopis muža. Tam to musí, toto, čo nám mama 2 hodiny vysvetlovala otec 2 sekundy, hneď sme pochopili. Hej, prosím, aj ten mužský prvok. Dôležitejšie je ten ženský, my to priznávame. Úloha muža je chrániť tú ženu, aby ona robila to, na čo my nemáme. A nejdem sa pchať, nahradzať ženu. Bože môj, nie. Toto, čo robíme dneska v dnešnej spoločnosti, je chore, keď povieme žena rovná sa muž. To je blbosť. Čo je najkrajšie na žene? No ženskosť. Práve tým, že ona je žena, ona je super, to je to na nej krásne. Tá ženskosť je najkrajšia na žene. Ja zoberiem môj vlas od pani doktorky vlas, dáme ho do laboratória. V každom vlase, nepovieme odkiaľ sú rovnako dlhé vlasy, v každej bunke prezrádza žena toho vlasu. A moje bunke vlasu muž. Tak nehovorme, že žena rovná sa muž. Našťastie žena nerovná sa muž. Však to je krásne, keď je žena ženou. A keď chce byť ženou, stáva sa nenormálne príťažlivo. Keď tá žena chce byť ženou, tak ona je nenormálne príťažlivá. Pre toho tvojho Fera alebo Joža, tak pásca. Hej, mám haďa. Tak. No teraz ma ale napadlo ešte jedno, že by muži mohli odpustiť ženám, že sú ženami. A ženy by mohli odpustiť mužom, že sú mužmi, že sú rôzni. My sme rádi, že ste ženy. Aj my sme rádi, že ste muži. Tak to je. Lebo vlastne to je naozaj také ako doplňanie potom sa navzájom. Že... Ale vôbec ľudia, ktorí sa stretávajú, to nemusí byť len mužsko-ženské delenie. Akékoľvek delenie, aké je. Tak namiesto toho, aby sa hnevali na seba, že sú iní, tak keď sa nám podarí prijať tú inakosť ako výzvu, aj to, čo tým druhým ľuďom chýba a nám prevyšuje, tak aspoň môžeme dávať. A naopak, keď nám niečo chýba, tak môžeme dostávať. Tak to je pre mňa taká mozaika vzájomného stretávania a odovzdávania či už energie, alebo majetku, alebo čohokoľvek, čo máme. Keď som bol mladý, tak som sa chcel oženiť, ale nikomu to nepovedzte. A kedy som sa zamiloval do svojho dievčaťa? Kedy? My sme taký ping-pong hrali, ja som dačo povedal, ona puf, správňačka bola, pif. Dobre, nedala sa, puf. A naraz mi iba hovorí, Maroš, no, z ničoho niečo. Počúvaj ma, no počúvam. Ja som rada, že som žena. Čo? Čože? Naraz pif do témy. Tak ja keby som povedal, tak hačkuje sa takto. Dávame nitku od spodu, hej, alebo neviem, tak. Ona úplne, jak? Som rada, že som žena. Pozerám, a čo? Nič. Ja len ti chcem povedať, že ja som hrdá na to, že som žena. Pozerám na ňu, do keľu, jaká je pekná. Do keľu. Vtedy som už, to bolo hotové, vtedy to vo mne zapalilo. Čo? Že ona prijala to, že je ženou. Nedávno prišla ku mne taká policajtka, hovorí, pán farár, tak vy ste tak nejak z tých vašich rečí, nie je dobre, keď sú ženy policajtky. Sú, to je dobré. Aj vojačky môžu byť, ale nech zostanú ženami. Hovorí, pozrite, máte policajtov, ktorí väzňa zoberú, dajú mu puta a potom ho ešte dokopu, dolámu mu rebra. Mne to tí chlapci hovoria. Vtedy ste ako žena policajtka zakročím, hej, počkajte, už má puta, nekopte ho. A viete, že to je tak? Pán farár, tak je to. A počúvajú ma. No vidíte, dobre, že ste tam medzi nimi. To je dobre, keď je žena ženou. Hej, dakedy sa meralo veľa IQ, teraz sa merá EQ. Hej, empatia, tu nás jednoznačne ženy predbehujú. Hej, tá tvoja empatia, práve to, že si žena, zostan ženou, tak to je krásne na tom. Žena nerovná sa muž. Čo sa týka dôstojnosti, my sme si rovní. Rovní, nikto, aj muž nie je viac ani žena. Kristus vyrovnal, dakedy bola žena tu dolu, za ťavu mohol vymeniť za psa.
Kristus pekne dvihol tú ženu na úroveň muža. Kde to bolo? Pri Jakubovej studni. Rozprával so ženou. Ti to mali nervy. Apoštoli, nerozprávaj von so ženou. Ty nás urážaš. Rozprával. Tak dobre, keď ju so ženou, tak nie s cudzinkou, aspoň so židovkou. Nie aj s cudzinkou. Tak potom aspoň nie s hriešnicou, aj s hriešnicou. Čo tým chcel povedať? Každá žena je rovná každému mužovi. A Kristus potrhal tieto. Perfektne, že to zrobil. Ale keď teraz také chore, čo je tu tej liberálnej našej spoločnosti, čo vidím, tak to tlačí, našťastie to len 20% žien, to doktorka jedna štúdiu zrobila, som si prečítal, si myslím, netreba proti tomu bojovať, to sa vykinoží same. Hovorím, je feminizmus. Fuj, to je škaredé. Žena, ako zmuštená žena, alebo čo si, to je chorec, žena bez lásky. A my tým mužom ukážeme v Prahe na tribúne, ale muži im postavia tribúnu. Neukážeme. Muži a ženy sa doplňajú. Žiadne preteky. Žiadne preteky. S ktorou ženou ja sa tu môžem pretekať? Ja chcem rodiť, chcem kojiť. Tak chcieť môžem. Už som skončil. No prosím. Hej, a každú ženu Boh stvoril pre materstvo, alebo zasvetená Bohu, alebo rodím deti, alebo potom pomáham pri starých, chorých, opustených ako matka. Tu je žena nezastupiteľná. Nedá sa zastúpiť. Továreň na lásku v rodine je žena. Továreň na lásku. A jaká je diagnóza bezdomovca? Človek chorý na lásku. Nechceš takom odpustiť, pestuješ nepriateľ, nie že nevieš, nechceš, tak ty budeš rodiť a plodiť bezdomovcov. Továreň na lásku je žena, žena vytvára slnko, stred, kolo nie je všetko, priťahuje muž z roboty, deti zo školy utekajú, je žena perfektná, všetko sa ponáhľa domov. Žena je stred, slnko, domácnosti. Zostaňte ženami, chcete byť ženami. To je krásne, keď ste odlišní od mužov. Vtedy je ten muž mužom, vtedy je s nohami na zemi. Keď vidíš ženu, no a čože si 3-krát slabšie jak muž? Tie karatistky, keď to vidím, ja som chorý z toho, ja som chodil 13 rokov na karate a postavili proti mne majsterkou Európy. Nak som dal dolu rukavice a tréner hovorí, čo robíš, Mároš? Kde je mám fúknuť? Poviem, čo? Že keď jednu fúknem, tak ju polámem. Či máme nechať vyhrať, alebo čo? Ja mám proti... Nie. Tak budeš robiť kliky? Tak budem robiť kliky. Som mal až krvavé hanky, tak som musel robiť kliky. Jo, mám múdre, však to musím... No a keď žena cvičí, no dobré, a keď muž cvičí, tá zase je len silnejší o 3... Už keď sa narodí dvojičky, chlapec a dievča, už ten chlapec má náskok 2 až 3 krát viac svalového vlákna má, jak jeho sestra. No tak čo to robíme, že žena rovná sa muž? Žena nerovná sa muž, našťastie. To je to krásne na žene. Že sa nerovná muž, vtedy je žena priťažlivá. To je to krásne. Keď ty to príjmeš, tak prosím pekne vyhráš. Každá žena má jednu silnú zbraň, ktorou vyhrá nad každým mužom. Nie nad medveďom, ale nad mužom. Nie je to hlava, ani nie je to jazyk, ani nie sú to svaly. Srdce. Dobrotou, keď vyhráš nad mužom, on nie je ponižený. On nie prehral. Dvihla si ho. A s ním aj celú spoločnosť. So ženou mravnosť klesá, so ženou mravnosť stúpa. Chcete byť ženami. Tu ste nenahraditeľné. To ste nenahraditeľné ženy. No. A čo tlieskate, veď sme ženami? Teraz je taká téma, že čo chcete povedať, lebo to považujete za dôležité povedať to práve teraz. Čo sa deje? Tak, Marian, poď. Hľadaj. Ak si úprimný, ak bude tvoja modlitba, to je ten rozhovor, možno s neznámym. Grécku postavili oltár a napísali neznámemu Bohu. Taký chaos, taký zmatok. A vtedy svätý Pavol hovorí, to je ono. Hej, to je ono. Ak úprimne hľadaš, Boh nedovolí, aby si sa stratila. Hľadaj. Ak úprimne hľadaš, pocestuješ k láske. A toto dáva zmysel. Toto maturujeme z jediného predmetu. Z lásky. Ale 2 známky. Zmaturoval, nedaj Bože, nezmaturoval. Boh nikoho nezatracuje. Ty sa zatracuješ sám, sama. Keď odmietneš lásku, nejdeš na druhú stranu. Do nelásky, do nenávisti. Toto sú potom najväčší ubožiaci pod slnkom. Hej, hľadaj úprimne. Nevnúcujeme, to by sme boli nejaká sekta. Ja ti len hovorím, ja po mojom páde z Gerlachu, keď som spadol ako horolezec, tak som sa zamyslel, keď ma 13 hodín ma dávali z Gerlachu dolu 6 horolezci. A tedy som prvýkrát sa začal pýtať, na čo sme tu? Kam kračame? Češi, Pražáci ma dávali do co mladej? Co? Neudrel si sa o hlavu? Hovorím aj to, ale pýtam sa, na čo sme tu a kam kračame? Nikto mi nevedel odpovedať. A tak som zmizol úplne zo sveta, jak sa povie. Ku bezdomovcom išiel som za farára
z horskej služby chlapci pozerali. Až keby nebyté starostky, hovorili, nebyté tvoje starostky, my nevieme, kde si zmizol, kúkaj, tu on je farárov, pozeraj sú tu chlapci. Jeden mi donesol koňa, potom druhý mi koňa donesol sedlo, čelovku, rupsák, tí chlapci takí správňaci, však drsní sú, ale vnútri sú správňaci, ich viem, oni drsnosťou zakrývajú koľko razy to dobré srdce. Sú dobrí. Od žen veľa závisí, od žen, dievčatá a ženy. Chcete byť ženami, matkami a ja hovorím, duchovná obnova národa začne od ženy. Keď to necháte na nás mužov, to sa načakáte. My sme trošku hrdejší, pyšnejší. Žena je trošku tak, má taký sklon skôr sa pokoriť, uznať a vtedy vynikajúco formuje toho muža. Ak on ťa bude mať rád, ak ty ho budeš milovať, tak prosím pekne. Ja to prirovnávam tak, idem na motorke, i ja mám spojku, ja ju stlačam, ja pridávam plyn, ja mám brzdu. Dievča, ktoré milujem, je za mnou. Nevidím ju, ale cítim, takú mám z nej radosť, teším sa z nej, podoľava idem, podoprava idem, doľava doprava. Vôbec nie je dôležité, kto je vpredu, kto vzadu. Naopak, tá žena je rada, ja mám širšiu hruď, ja chytám blato, ja chytám vietor, ja chytám všetko toto ja chytám. Hej, a ona sa schúli za mnou, ona sa teší zo mňa, ja sa teším z nej, že ju môžem chrániť. 95% pôjdem podľa tej ženy, keď hovorí dobre. A keď povie zle, tak ju neposluchnem, pohýbaj doprava a idem doľava. Ty už ma nemáš rád? Mám ťa rád. Prečo si išiel na druhú stranu? Tu bola olejová škvrna, strátil by som ťa. Ten muž kontroluje ženu, ak ona hovorí dobre a hovorí z lásky. Jediný dôvod, prečo a stále je a postačujúci je láska. Hej, keď ťa milujem, pôjdem podľa teba. Povedzme, aký problém, kto je hlava. Muž je hlava a žena je srdce. Boh ho tak stvoril, aby on sedel vpredu na motorke. Ženy, feministky by chceli sedieť vpredu, ale to blato keby zozadu na toho muža, keby to tak nejako... tak. Soňa, čo treba povedať? No mňa napadla len taká jediná vec, aby sme boli vnímaví aj k sebe, aby sme počúvali, čo je pre nás dôležité, aby sme našli takú vnútornú svoju vlastnú spokojnosť, lebo si myslím, že keď tú svoju nenájdeme, tak ťažko ešte aj ostatných ľudí môžeme potešiť alebo ešte im pomôcť. A to sú tiež také záľudné veci, že my tam máme dva také šuflíky. Jeden, ktorý nás vedie k tomu, že ty si dobrý, tak a počúvame to od ostatných ľudí. A to môže byť taká tá nepravda, alebo to môže byť aj náš egoizmus, ktorý nás vedie k tomu. A druhá je taká tichá pravda, ktorá aj napriek tomu, keďže to naše ego hovorí, že až však uži si, alebo neviem, tak tam vnútri je taký tichý hlas a ten hovorí, ale veď to tak nie je, alebo ty nie si ten človek. Tak aby sme nepočúvali len to, čo je také nahlas v nás, lebo to nás môže potom prekričať, ale aby sme boli k sebe takí úprimní, že počúvame aj také tie tiché hlasy, čo nám hovoria. A aby sme boli takí vnímaví na to, že či nám to rezonuje, lebo to sú také nie také racionálne signály, ktoré nám hovoria, že čo máme, ako máme žiť. To sú také niekedy úplne neracionálne veci. A ja teda v tom svojom takom dialogu so svetom počúvam a niekedy dostávam obrazy a niekedy sú to vône, že to vôbec nie je len o slovách a o takých hlasných rečiach. A potom, keď som citlivá, tak vtedy ma to tak vedie správne a som taká spokojná potom v živote a rozumiem si aj s deťmi, aj s mužom. A niekedy potom človek, ako prestane byť vnímavý, tak ho nejaký ten reálny život stiahne do takého mlynčeka na mäso a potom zrazu nevnímam všetky tie také signály, ženské možno, neviem, tie emotívne. A zrazu počujem len také, ako nefunguje vláda, nie sú peniaze. A to sa úplne desím, lebo ja viem, že to nie som ja a že to, čo človek odovzdáva, nezávisí len od tých vonkajších vecí. Tak vtedy potrebujem zase tak ako stíšiť sa, niekam ísť, aby som nestratila takú tú vnímavosť, citlivosť na také signály, ktoré dostávame od iných ľudí, od prírody, z muziky, akokoľvek to máte zariadené. Tak povzbudím vás tom len. Trochu na to nadviažem tak a zažili ste niekedy taký svoj príbeh alebo príbeh niekoho druhého, na ktorom ste sa podielali, keď ste si povedali do frasa, tak ten svet je úžasne vymyslený, má zmysel žiť. Kedy to bolo? Marian. No veľakrát, keď ten dotyčný človek napríklad
keď sa vráti k manželke, predstavte si, sme bývali na izbe 21 chlapov. Teraz už nemohli sme dať dvojposchodové postele, lebo sme sa nevmestili, tak trojposchodové. Trojposchodové, taká izba mala, že sme nemohli tam dať toľko posteli. Smrad to je malé slovo. Viete, ja keď som vchádzal do izby, iba chlapi hovoria, čo robíš, farár? Poviem, o 1 minútu dlhšie čerstvý vzduch. Hej. A ráno, keď sme otvorili izbu, tá izba vyfúkovala normálne 5 minút. Tak, hej, tí chlapi celú noc, ostré strelby, to také. A keď jablčka, keď takto dal, tak to pánečko, to bolo. A teraz si predstavte, ja som spal na trojposchodovej posteli, som spal celkom hore, predtým v strede. A teraz išiel som spať po polnoci a naraz zistil som, pánečku, v mojej posteli, tak to je. Podľa čuchu som skoro zbádal, hej, ako nič som nepovedal, som dal kabát na zem a ľahol som, ráno som sa zobudil, pozeral na ňoho, hovorím, čau, jak sa voláš? Hovorím, Jozef. Ja som farár, som sa mu predstavil, to z tvojej posteli, hej, to nič v pohode, dobre. A hovorí, vieš, farár, potrebujem pomoc, chcel by som sa zmeniť. Počúvam. No, poď, ideme murovať. Ja neviem murovať, ani ja ne. A murujem, neboj sa. Hej. Murovali sme, vieš, a ja chcem s tebou rozprávať, ale vieš čo, budeme murovať. A potom zhruba po roku sme znova murovali, tak tie presvine sme také, tie priečky sme vakovali. My sme sa toľko usmiali, práve rovno s ním. A on po roku, hej, on naraz mi hovorí, jak sme murovali, a to v sobotu bolo, sme sa toľko nasmiali, farár, hovorí, no, strašne som ublížil manželke. Čo, Jožo? Čo sa čuduješ? Pokračuj. Ublížil som svokre, cerke, pod dno. Ale farár Malta, nevšimaj si Maltu, pod dno. Podrazil som kamarátov, chod domov, Jožo. Čo, farár? Chod domov. A čo, jak to? Na to som čakal. Na čo? Ty, keď si prišiel od toho prvého dňa, to všetci boli na vine. Manželka na vine, že ty piješ, svokra, dcera, kamar, všetci boli na vine, som si zapchal uši, nestracajme čas, muruj. Konečne si otočil zrkadlo, komu si ty ubližil a ako to opraviť. To je ono. Pozri sa, to je ono. Teraz si na dobrej ceste. Pozor, ešte nie si v cieli, ty si len na dobrej ceste. Tu je cesta do Popradu, tu do Kežmarku. Ideš do Popradu, ešte môžeš odbočiť, zablúdiť, môžeš sa vrátiť. Si na dobrej ceste, Jožo. Choď, myslíš, farár, choď. Ten deň, ešte rok predtým, prišla za ním manželka a iba povedal, farára hľadám. Ja som farár, ja som z Kelného, taký zabrizganý od Malty. Vy nie ste ani len človek. Takých lotrov ste tu prijali na faru. Koho ty myslíte? Utrel som si slinu z lica a slzu zo srdca. Navonok nikdy nepláčem, tak dovnútra aspoň. Však myslím, za čo to bolo? Myslíte toho muža? Áno, to je môj muž, to sú lotar gangster. Ale Kristus zomrel za lotrov gangster. Alebo som zle pochopil evanjelium. Kývla z rukou, odišla preč. Jak on išiel domov, prvý deň nič. Druhý deň nič. Myslím, Bože, rozpil sa. Kto vedie, ho zase nájdem v kanáli. Kto vedie, sa dozviem. Polícia mi tretí deň. Naraz pozerám, celá rodinka ide. On, jeho manželka, deti. On plakal, manželka plakala pre istotu, aj deti revali. Všetci revali. Taká muzika. A teraz ona nemohla rozprávať, ale pán farár, hlavne mi odpustite, že som vás vtedy oplula. No netrafili ste ma do oka, tak ja som vám to ešte v ten deň odpustil. Čože? A som vám to odpustil v ten deň. Otočili sa a išli. A ja na diaľku len som si zameral a pustil som im požehnanie. Čo je to požehnanie? To dobro, čo ti ja nemôžem dať, ale môžem ti ho vyprosiť. Ja ti nemôžem dať dlhý život, ani zdravie, ale môžem ti ho vyprosiť. A ja som vyprosoval to dobro. Vtedy má otec najväčšiu radosť, keď vidí syna šťastného, dceru. A ja chcem byť dobrý otec. A to znamená, ja mám radosť vtedy, keď sa moje deti zaradia do normálneho spôsobu života. Tak toto sú také moje radosti. No. No ja mám z takého iného súdka, ja pracujem hlavne s ľuďmi, ktorí sú mentálne postihnutí a tiež si ich pamätám na začiatku, keď som aj ja začínala a nič som nevedela a prosila som teda Pána Boha, prečo mňa do tejto oblasti posiela, keď ja o tom nič neviem. Až som sa rúhala, ale tak to prišlo a musela som teda začať pracovať v tej oblasti a
vnútri som to vedela, že to musím začať. To je presne ako, že počujete, že moja milá, už sa z toho nevyvlečieš, už si sa s tým dotkla, už ako musíš ísť touto cestou. A pamätám si ľudí, ktorí boli zavretí v klietkách, ešte boli pre istotu aj priviazaní k radiátoru. Niektorí ani oblečení neboli. Veľmi ťažké to bolo ako vtedy. A musím povedať, že dneska sú to pre mňa partneri, ktorí mi rovno hodia do očí, že ja prepáč, dneska si nejaká namosúrená, alebo keď sa rozprávame, tak ako mi povedia, že a čo si ty namýšľaš, alebo čo. Oni nechcú sa meniť, ale ako tým, ako sa mení spoločnosť, ako ich príjma, ako sa im vytvárajú podmienky. A tak sa oni menia. To je taká moja veľká radosť, že majú tie práva, pretože pre mňa človek je už tým, že sa narodí človekom. Nezáleží od toho, že ako vie rozprávať, alebo či má všetky 4 končatiny. A pre mňa je to aj taká úcta k životu, že sme si začali vážiť ako ľudí, ktorí sú rôzni, že príjmame inakosť v tej našej veľkej monokultúre, ktorú tu na Slovensku máme a keď niekto má len, ja neviem, plešinu, nie, tak už ako ho berieme inak. Tak to bože ešte ľudia, ktorí nerozprávajú. A pre mňa je taká radosť, keď niekedy sa idem pozrieť aj do zariadení, lebo ja už vlastne nerobím zariadenie, ale skôr pripravujem ľudí, aby inak poskytovali služby a plus teda v tom našom podporovanom bývaní. A tam už ani nemusím chodiť do roboty, lebo oni už vedia, ako majú žiť, už im len občas organizujem nejaký výlet do zahraničia, aby vedeli, ako sa aj vonku žije a aby si tie práva udržali, lebo to je taká krehká vec. Keď sa začne niekde porušovať, tak vlastne sa to môže stať nám všetkým, že to prestane platiť. Preto musíme byť principiálni a tie práva naozaj dodržovať pre všetkých. A už sa mi len najväčšia radosť teda je, keď napríklad sa mi sestričky na nočnej šichte pýtajú, že čo majú robiť, keď tam majú 12 detí, ani jedno nechodí a že sú bezmocné, lebo nevedia, ktoré skôr okúpať a čo majú urobiť. A oni hovoria, no toto bolo na hore Hroní, že my im budeme spievať. A ja sa pridám a spievame im spolu, lebo je to najlepšie, čo vtedy môžeme urobiť. Tak to sú také malé radosti, keď vidíme, že to prúdi medzi tými ľuďmi a že ten život sa mení a že ľudia, ktorí kedysi nemali, hádam, ani postavenie ľudí, tak teraz sú rovnocenní. Nám nezaspievaš? A potom neskôr môžeme. Ak zoberieš gitaru, vieš, ja sa vždy rada pridám. Posledná téma prvej časti je nádej. Povedzte niečo o nádeji. Skončíme nádejou. No, my keď sme stavali tie domy tiež pre tých núdznych a vyčerpali sme všetky tie možnosti, ktoré sú potrebné k územnému a následnému stavebnému povoleniu a keď sme nedostali aj takto povolenie, no tak som chlapcom povedal, videl som, jak pani starostka ukazovala v televízii také zlaté prstenie kopec a hovorí, tu postavíme vyhliadkovú väžu. Ja pozriem, čože? V Žakovciach? A na našej roli? A kde sa budeme pozerať? Si myslím, také vyhliadkovú väžu? Nič, chlapci, ideme spať, ráno vstávame, ideme. Kde? Potom vám poviem, prečo. Povedzte to dievčatám, každý to bude hneď vedieť. Ráno som ich zobudil o 2:00 a začali sme stavať 6 bytových jednotiek naraz. Samozrejme na čierno však. Ráno zavolali z úradu, pán farár, vraj stávate na čierno. No, či je to na čierno, na bielo, to už neviem. Teraz je leto, treba betonovať, v zime sa budeme súdiť. Musíme vám prísť na kontrolu. Viem o tom. Môžem vás poprosiť niečo, pán inžinier? Čo? Nemohli by ste prísť po obede? Hovorím, prečo? Ja nestihnem zabetonovať. Prídeme po obede. Prišli po obede, hovorím, viete čo, pán farár, ja som taký liberál a neveriaci, ale páči sa mi, čo robíte. Ja hovorím, viete čo? Nevadí, že na čierno, ale tak krivo. A ja hovorím, viete čo, nedá sa to aj rovno, aj rýchlo, ale Pán Boh vám veľa hriechov odpustí za to. Ja neverím Boha, on verí vo vás. Niekto mi hovorí, páne, ale kto koná tie skutky? Však ten, ide do kráľovstva Božieho. No a potom sa to stalo tak, že nám dali sme, teda prišiel Markíza, šeličo, to tam palbu na nás zavolali, proti všetko, noviny, humbuk, chaos. A ja som tam dal napísať na celý veľký plagát právo na život. Najzákladnejšie právo je právo na život. Od neho sú všetky ostatné
Pozrite sa, čo všetko urobíme pre veľrybu. Veľrybu, keď ukážu, jak zachraňujú zachranári, helikoptery, buldozery, oblievajú špongie, všetko, ty koľko nakladov, koľko nocí, koľko, kým už topnú naspäť do mora. A bezdomovec, keď zomre, ukážu len tak ako raritku, pikošku, hore nohami v kanáli zomrel bezdomovec. Čo to máme? Jaké pravidlá? Vidíte, za miesto morálky sme tam hodili etiku. Pozor, to je rozdiel. Aj tu sú hodnoty v etike, aj v morálke sú hodnoty. Lenže morálke sú poukladané, hierarchicky, etike sú rôzne. Podľa aký človek tá taká etika, globálna etika, hen taká etika, pum. Ti nepustia ťa k reči, vyhodia všetky tie slova, ktorým rozumieš, dajú cudze slova, piv a už si inde na inej lodi. Za pomoci etiky ťa vytlačia von. Hej, morálka zostáva stále tá istá. Láska je láska, však a žiadostivosť je žiadostivosť. Láska, čo je to láska? Dať druhému dobre. 3Dčka. D. Nevzdať druhému, dať druhému dobro. To zostáva. Zrozumiteľne rozprávať jednoducho, prosím pekne, ale nechám si poukladané hierarchické. Ten rebríček si nechám poukladaný. No a teraz tam som napísal veľký nápis a oni to potom aj do kamery dávali. Tam, kde prestáva nádej, tam začína peklo. Peklo si môže začať už tu na zemi, kde ti prestáva nádej. Čo my tým ľuďom dávame? No ja im nemôžem dať istotu. Smiešná istota, dedinský farár Žakovský, akú istotu im tam dám? Dávam im nádej. Keď pôjdeš po tejto ceste, tak dojdeš do cieľa. K svojej manželke, k svojej matke. Si na správnej ceste. Ja ti dávam nádej. Ja ti nedávam istotu. Ešte nie si v Poprade, ale si na dobrej ceste. My dávame ľuďom nádej, alebo snažíme sa im dať nádej. Áno, tu vytrváš. Nehovorím o silnej vôli u alkoholika, u narkomána. Viete, aké to sú zápasy a koľko pokleskov. Hovoríme o silnej motivácii. Prečo by som sa mal vrátiť domov? Lebo ťa čaká milovaná dcerka. Takže ak ja som chcel dceru, ja by som za dceru dal všetko na svete. Ukáž prstom, ďobni a vymením za dceru. A ty máš dceru. Nechceš sa ku nej vrátiť. Chcem, farár. No vidíš, čo ti treba? Prestať piť. Aha. A už má ten motív silný k tej dcerke svojej. A keď príde dcerka ho navštíviť, a ako vyboská tata, ona plače, náhlas vidno a on skrýva tie slzy. Ty, to je super. Však to je parada. Hej, čiže dávať ľuďom nádej. Toto je naša úloha. Neistotu. Tá sa dovede k píche. Nádej. My máme v pokore povedať, ak vydržím na tej ceste, tak do cieľa sa dostanem. Môj ďalší cieľ, alebo ten pred hlavným cieľom je moja matka, je moja manželka, moja milovaná dcerka. A tamten na konci cieľ sa volá nebo. Ten posledný cieľ. Koľko máte dneska všelijakých, ak som povedal, za pomoci tej etiky a potom máš bystrý vedia pomenovať, sú inteligentní, chytrí. To je, ak by som povedal, má 7 milové čižmy, všetkých predbehne. Ale skáče po pralese, bo nevie, kde má ísť domov. Radšej kuľhať a podľa morálky ísť domov, jak skákať 7 milovými čižmami, všetkých predbehnúť, ukázať sa pred kamerou a nevieš, kde skáčeš. Po pralese skáčeš a si strelíš guľku do hlavy. Nemá zmysel ten život. Tam, kde prestáva nádej, začína peklo. Peklo ti môže začať už tu na zemi. Tak toľko. 3 božské čnosti. Viera, nádej a láska. My sa snažíme ľuďom dať nádej, neistotu. Nádej. Keď pôjdeš tak, by to bolo tak. Toľko k nádeji. Už vám ani netlieskam, lebo to by bolo za každým. No, pre mňa je nádej opakom strachu. Nádej pre mňa je vidieť v sebe východisko, alebo pre niekoho vidieť východisko v takom čiernom lese, kde nemáte istotu, že či nájdete cestu. A buď to tam prežijete so strachom a môžete tam umrieť, lebo však nepohnete sa ďalej. A nádej, napriek tomu, že nemáte úplné presvedčenie, že môžete do toho cieľa dôjsť, tak vás z toho lesa dokáže vyviesť. A ja si tiež pripadám, že som taký človek, ktorý dáva nádej, ani niekedy neviem, či to vyjde, ale vyvádza ľudí z čierneho lesa. A to sa mi zdá veľmi dôležité. Taký príklad si pamätám, že kedysi sme uvažovali o tom, že tí ľudia však nemusia žiť všetci v zariadeniach a
mohli by niektorí žiť aj vo svojich vlastných bytoch. Veď my za nimi môžeme ísť kamkoľvek. My nemusíme robiť len v zariadeniach. My to isté, čo oni tam dostávajú nejakú podporu, aby mohli prežiť, tak my im to môžeme poskytovať v ich bytoch. No kdeže, ja som vtedy ani netušila, že by sa to mohlo podariť, ale s takou nádejou sme chodili a písali sme žiadosti, až naozaj ako niekoľko mojich kamarátov dostalo byty a oni došli až do takého štádia, že majú prácu, starajú sa o seba, kedy si naozaj žili v zariadeniach a teraz sa vedia zo života radovať. A možno práve tá nádej, taký ten prvok toho, že neboj sa, nebuď zablúdený v tom čiernom lese, ich poženie potom k tomu, že idú za tým, čo je v ich živote dôležité. A čo je najdôležitejšie teda u týchto ľudí, ktorí naozaj niekedy nemôžu prežiť bez podpory ostatných ľudí, tak sú väčšinou odkazaní na pomoc rodičov. A tam hlavne matky, teda zase musím povedať. A už som stretla niekoľko mám, ktoré umierali a umierali spokojné, lebo videli, že ich deti vedia prežiť aj bez nich. A to je tiež veľká nádej, aj keď na konci života, že vedia, že ich dieťa dokáže prežiť napriek tomu, že oni odchádzajú. Tak to sú také tie momenty, ktoré mňa pri nádeji oslovili a myslím si, že tá nádej sa dá nájsť v každej situácii, že nesmieme sa nechať strachom uchvátiť a musíme hľadať také tie svetlejšie body. Tam, nech sa páči. Keď sa nikto nepýta, tak sa opýta fotograf. A pána Fara, mnohí vieme, ako to vzniklo všetko, ale vlastne nebol tu moc priestor, že kedy to začalo vlastne sa starať o tých bezdomovcov. Možno keby ste tak pár slovami vlastne tú históriu toho celého. Viem, že aj v Čechách fungujete, som vás našiel na webe, nejakých ďalších domovoch, ako v správnych radách. Tak. 2 tam máme také zariadenia. Tak ak môžete to. 2 zariadenia. Ďakujem. My východňári nerozlišujeme 2. Tak niektorými z vás som sa už stretol, ale s tými, čo som sa nestretol, tak len toľko, keď som bol mladý, som sa veľmi chcel oženiť. Ja som sa tak tešil na ženu. Bože môj, ja som sa tak tešil na ženu. Som sadol na koňa a som jazdil, som bol taký romantický typ. Sadol som do trávy, zaviazal kobylu a pozeral do neba. Si myslím, Bože, ja svojej žene postavím dom, ja ju budem mať tak rád. Bože môj, prvú mi dáš dceru, dáš mi prvú dceru, však mi dáš prvú dceru. Druhé to je jedno, ale prvú mi daj dceru. Ježišu, daj mi prvú dceru, keď žena bude chcieť 5 detí a 10, to je 15, ale prvá dcera. Však už tak som vyjednával. No a tak som si to myslel, že celý čas som sa chystal do manželstva. Zaujímali ma kone, pušky, karate, horolezestvo. Čo to má s kňazstvom? Nič. Ja som nechcel byť kňazom. Chcel som bývať v lese, chcel som pomáhať ľuďom, chcel som robiť v horskej službe, začal som trénovať les, poznal som chlapcov z horskej služby, si myslím, toto budem robiť. Potom som mal úraz, spadol som v Tatrách z Gerlachu, ako som spomenul, otočil sa celkom môj život. Odišiel som preč, mimo, celkom. Však, no a vlastne až potom po čase sa ma chlapci pýtali, hovorím, už vieš, na čo sme tu, Maroš? Jasné. A kam kračame? Jasné. Na čo sme tu? Aby sme maturovali z jediného predmetu, z ktorého z lásky. A kam kračame? K láske. Ak toto nie je pravda, ja som najväčší cvok pod slnkom. Prečo nemám ženu, deti, dceru, milovanú? Prečo nemám dom? Ja viem postaviť dom. Koľko domov sme už postavili s Božou pomocou? Na čierno, na bielo, na všelijako. Prosím, toto bolo. A potom som odišiel do seminára. Nikto nevedel, ani moja mama. Ja som bol na skúške a došiel papier. Maroš, tam máš papier. Hovorím, že hej, čo to tam máš? Kde ty? Čo to? Idem do školy. Do jakej školy? Idem sa učiť. Kde sa ty ideš učiť? Za kuchára. Ale Maroš, netaraj, ty ani čaj nevieš uvariť. No za to sa musím, lebo sa chcem naučiť. Ale Maroš, rozstrelil som, ukázal som mama, ja som vedel, že som prijatý. Mama prečítala, pozrela na mňa, rozplakala sa. Mama sa rozplakala, išla umývať riad, pozrela do riadu, pozrela na mňa, zase umývala riad, pustila handru, vyboskala ma, zase umývala riad. Jak to? Ja neviem. Jakže ty nevieš? Nie, mama. Nie. Myslím, Bože, je to správne rozhodnutie, či nie? Ja som ti len ponúkol život. Jak ma znašali dolu z Gerlachu, tak som podpísal Bianko šek. Bianko šek, len som podpísal. Ty určíš miesto, a kde budem sa venovať tým, ktorí to najviac potrebujú. Ja som nevedel, čo budem robiť. Ja som len povedal, Bože, ty povieš čas, aj miesto, všetko. Podpisujem ti to. V duchu som toto odozdal Bohu. Keď ty si mi zachránil život, ja ti ho vrátim naspäť a posvetený.
Nevedel som, čo budem robiť. Čiže ja som nevedel, že Pán Boh to zoberie vážne. Hej, no tak poď sem. No, tak to bolo. Potom som pýtal biskupa, teraz bolo akurát 20 rokov, 23. januára toho roku. Hej, biskupa, prišiel som, si predstavte, bohoslovec, to je drzosť. Hej, bohoslovec, ja až teraz vidím, že to je drzosť, ale ja som si to nevnímal tak. Celú noc som sa modlil s kamarátom, hovorím, poď mi pomôcť, hovorím, čo, trošku sa modliť. Modlili sme sa ráno, som zašiel za biskupom, ako študent. A pýtam, pán biskup, no, nedali by ste mi faru? Biskup zo stoličky skoro spadol. Farár si nepýta faru, a ja som bohoslovec. A biskup tak kúka na mňa skúmavo, ako chceš faru? V Žakovciach. Tam je fara, on bol nový biskup a nevedel, lebo to bola maličká dedina, je tam fara, jak to, excurrendo, spravovaná z Vrbova, jak ty to vieš? My sme opravovali také tie výškové veci, čiže tam som maloval väžu, nevedel som, že tam budem farárom a vôbec, že budem farárom. Ja som mal takého konička, že sme opravovali kostoly. Ja som vždycky na väži kríž, to som ja maloval vždy a však a vždycky som tam namaloval na tú guľu, keď som sedel alebo stal, som namaloval, jak som odchádzal, Bože, požehnaj, a napísal som meno toho dievčaťa. A teraz, keď jazdím na aute, si myslím, jak dobre, že sa tu biskup nevyškrabe. No, ja som celý čas sa chystal do manželstva, to je to najväčšia švanda. Keby som ja vedel, že budem farárom, mnohé veci by som nerobil. A zase iné by som robil. Ale ja som celý čas, hovorím, jasne, že sa ožením. Jasnačka, budem bývať v lese. Jasné. Jasnačka. A potom si myslím, Bože, ale bývala by to aj žena v lese. A si myslím, tak už ma to tak napadlo, na vysokej škole som začal sa pýtať spolužiaček, hovorím, počúvaj, také štých proby, aby som vedel zmyšľanie žen. Počúvaj, bývala by si v lese? Čo, Maroš? Bývala by si v lese? Ako myslíš, na výlet? Nie, bývať. Ty nie si normálny. Hovorím, a ty by si bývala? A čo som, Tarzan? Pánečku, tak som upravil potom ten svoj plán na kraj lesa, aby ona mala blízko do mesta a kompromis Ježišu, ale furt to bol môj plán. Furt to bol môj plán a vykričník, môj plán, môj plán. Možno ty tak robíš a preto máš nervy, lebo furt môj plán a stále ho pretlačaš. Konečne, kedy sa začneš pýtať? Pokorní ľudia sa pýtajú, veľa sa dozvedia, lebo sa pýtajú. Pyšní diktujú. Jak je tvoja modlitba? Kedy si sa vôbec pýtala? Ty hneď všetko vieš a všade si bol dvakrát, všetko hneď vieš. Kde je otáznik? A jak je otáznik? Tak je otáznik, v tú ránu začne pôsobiť Duch Svätý. Konečne mi nechávaš priestor v svojom živote. Poď, ja ťa nasmerujem. Len mi dôveruj. Najkratšie a najkrajšie vyznanie lásky, to, čo pani doktorka povedala, ja to poviem farárskou rečou, to isté je, prečítaj na milosrdnom obraze, čo tam je dolu napísané, tá veta. Povedz mi, čo tam je napísané? Dôverujem ti. Tomu, koho milujem, tomu dôverujem aj v tme. To je najkrajšie vyznanie lásky a najkratšie. A presný opak najviac zraňuje Ježiša. Tá beznádej, zúfalstvo. Najviac. Tvoje prúsery, tvoje riechy, všetky sa utopia v mojom milosrdenstve. Neboj sa. Nebo je plné prúserárov. Vieš, aké sa sú tam? Sú tam aj prostitútky. No jasné, Magdalena je tam. Cudzoložníci, však Dávid, koľko mal, sme mu počítali 8 žen, koľko mal ešte bočných. Hej, Galgan však, ale je tam, je. Zachej, tunelár, Matúš, hej, Mojžiš Nervák, však tak chytil svojho brata, dusil ho skoro, tam mu rozbil to zlaté tela, vysypal to zlato tam do potoka, povieme, cynik, Nervák, vrah, zabil toho egyptského. A predsa povieme, nie pokornejšieho, jak je Mojžiš. Pokora to nie je tichosť. Pokora to je pravda. Mojžiš bol pravdivý. Nie ja som hlavný vodca Izraela. Pane, ty si vodca Izraela. Ty oni, čo mňa vidia, to som ja. Tak ja poviem 100% farár, otvorená pýcha. Keď poviem, ja som taká nula bezvýznamná, skrytá pýcha. Hej, falošná pokora. A čo som? Nie som ani nula, ani 100%. Čo som? Čiastočný pomocník. Pane Bože, podľa toho, jak sa vyspím, jak sa najem a tak sa pohybujem. Minule som bol na 35%, minule na 42%, ale minule sotva na 15%, Pane Bože. Kto si ty? Buď pokorný, čiastočný pomocník, nie bezchybný, čiastočný. Ak budeš pokorný, priťahuješ Ducha Svätého a ten sa naučí takej mudrosti, že neodolajú iní proti tomu. Buď opravdivo pokorný, pravdivý pred Bohom, pravdivá. Čo pani doktorka hovorila o tej pravde. Byť pravdivý pred Bohom. No a tak vlastne potom
Dostal som tú faru, najprv sme spali na zemi, suchý chleba a škvárky sme jedli. Keď mi zavolali, že ty počúvaj, prídu ku tebe z Belgicka. Z Belgicka? Pozerám na mape, kde to Belgicko je to, Vanečku. Ja prídu z Belgicka, dokilo, veď my ani záchod nemáme, ani jedinečku, čo to teraz rýchlo medľa našej budky, kadi budky, tak sme rýchlo z Nových Desak sme napísali devizový. Devizový. A teraz sme tam pribili to splachovatko a taká Belgičanka vystrašená vyšla, otrhnuté splachovatko. Že čo to je? Ja neviem, to fungovalo predtým. A teraz vodu, si myslím, Bože môj, vodu, veď my sme zo studne rýchlo sme vyčistili studňu, sme dostali normálne všetci hnačku hneď, hej, žaby, mloky, všetci hnačku, potom naša mikroflora už si zvykla a tešili sme sa, keď prišla návšteva, tiež dostali hnačku, hej. A keď prišli Belgičania, tak oni Katar dostali, všetkých to vyvratilo, všetkých Belgičanov. A pozrite, oni rozprávali po flámsky a povedzte, jak sme sa mohli dohodnúť. Kto rozpráva srdcom, tomu všetci rozumejú. Všetci mu rozumejú. Rečou lásky rozumejú všetci. Keď rozprávaš s láskou, srdcom, všetci ťa rozumejú. Všetci, ideš do podstaty, prenikáš úplne do hĺbky. Že ak pri svätej omši vždycky učím tých mojich chlapcov, odozdaj svoje srdce, ja nechcem tvoju modlitbu, tvoj post, seba zápor, dobre skutky, daj mi svoje srdce, polož ho na oltár. Keď sa modlíš z lásky ku mne, chcem tvoju modlitbu. Z lásky ku mne dávaš almužnu, dobre skutky, chcem tvoju almužnu, tvoj post, a z lásky ku mne, všemohúcemu Bohu. Čo to je položiť srdce na oltár? Veľmi jednoduché. Naučím ťa to. Pozri, jednoduché. A šepkaj to pri každej omši. Odteraz, Pane, chcem rozmýšľať ako ty. Nepomstichtivo, závislivo. Tak ako ty chcem rozmýšľať. Nauč ma to. Chcem rozprávať jak ty. Nepíšne, ješitne. Pokorne, tak jak ty, Pane. Ježišu, a chcem konať tak, ako ty. Nie, čo ja mám z toho, keď pozerám na ľudí, jak ich zneužiť, využiť. Čo oni majú z toho, jak by som ich mohol obohatiť. Bože, a stále pozerám na ľudí, jak by som ich mohol obohatiť. A jak pani doktorka veľmi dobre povedala, veľmi dobre som pozorne počúval, čím viac bereš z lásky, to je tak, jak s dierou. Čím viac vezmeš z diery, tým je diera väčšia. Vidíš to? Neboj sa, že rozdávaš lásku. Ty sa obohacuješ tým. Jak pani doktorka hovorila, že aj ona sa obohacuje. Presne tak. Jak rozdávaš lásku, zväčšuje sa tvoje srdce. A Boh ho čím naplňa láskou, čím viac lásky nabereš, tým máš kvalitnejší život. Jak to, že sa zastrelil ten nerežes, ktorý to svoboda, chlapci, fára, však on mal chaty, on ti mal toto a strelil gulku do hlavy. Prečo? A ako vidíš, uspokojí jedine Boh. Neveríš? Neveríš? Zapni televízor. Sex je tá najväčšia slasť pod slnkom. Nič iné nie je to len sex. To prepneš televízor, to nemôže len sex. Ale jaký sex? Ten muž spraví tak a tá žena ľahne. Ona nikdy nemá menzes, ju nikdy hlava neboli. Ten muž spraví tak a ona ľahne v tom filme. A to je lož. A čo to mladým ľuďom tak ukazujú? Jak to dávajú ženu? Kde, do jakej pozície? Do jakej pozície? Tak to muž spraví, ona ľahne. Naozaj ten sex, tá najväčšia slasť? Naozaj? A moje devčatá prostitútky, každé ráno sa im do očí pozerám, aj dnes ráno pri svätej omši, by mali byť najšťastnejšie ženy pod slnkom. A sú? Ani by som nepovedal. A vidíš, každé ráno čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Moje devčata, že by to boli... Keď ten alkohol je taká sláza, tá droga, tak moji narkománi chlapci by mali byť najšťastnejší muži pod slnkom. A sú? Poď sa pozrieť ráno ku mne na omšu. 250 ľudí sme v kapličke. Že by to boli najšťastnejší ľudí. Ani by som nepovedal. A toto ti ponúka dnešná spoločnosť. Pekne ti to podsúva. A pekne to nezriadený sex názvu, jak to bezpečný sex, alebo nejak tak. Hej. Keď chcú manželstva uzavrieť, hej, boli sme teraz na takom stretnutí, kde boli vedúcich tých sociálnych a ešte aj námestnička ministra sociálnych vecí. A bavili sa aj o tom, že či tie registrované partnerstva, už to nenazýva manželstvo, partnerstva. A ja som sa jednoducho opýtal, jednoduchý prakticky, na teoretika praktický príklad. Hej, vždycky to je tak. A vyskúšame, jak to v praxi. Vy rozhodujete o tom, či áno, či nie. Pýtam sa vás tu, aj vás sa pýtam, všetkých, čo chce. Kto z vás by chcel svoju dobrú matku a dobrého otca vymeniť za 2 mužov alebo za 2 ženy? Dvihnite ruku. Dvihnite ruku. Nikto? Jak to, že v parlamente je problém potom, či áno, či nie? Tak robíš krivdu tým deťom. Jak to? Je tu takto, kto by dal svoju matku dobrú a svojho otca dobrého za 2 mužov a 2 ženy? Je tu takto?
Nie je tu? Prečo tú krivdu? Jakým právom ty nechceš dať ukradnúť svoju matku, svojho otca však? No a jakým právom ty ukradneš tomu dieťaču, čo nepremýšľa? Veď ten rukopis muža je nevyhnutne potrebný, ale tá materinská starostlivosť je nenahraditeľná. Obidve tam potrebuješ ten rukopis tej ženy, najmä tej ženy matky, ale aj toho muža. Rozumiete? A potom sa my bavíme o tom, či hej, či nie. Alebo z praxe. Poďte pozrieť, moji ľudí to by mali byť najšťastnejší. Tie prostitútky, stratila to dievča iskru v očiach. Pozri sa do takej prostitútke. Kto povie po potrátoch, čo nasleduje? My to farári vieme. Čo to vieme? Postabortívny syndrom. Kto ti to povie? Nepovedia ti to prečo, bo chcú predať prezervatívy, antikoncepčné tabletky, chcú zarobiť na potratu. On ti nepovie, čo bude nasledovať potom. Ale ja už ako farár mám po 50-ke, 52 rokov a ja viem, čo to je, keď ženy prídu po potratoch a stále mi hovorí o potrate. Už mi o tom nehovorte. Furt to tlačí a furt povie, takú by som mala dcerku, takú, pán farár, takú. Jak sa vyspovedaš, dá si do poriadku, pán Boh odpúšťa. Nejak človek. Ale pamätáš, pred 5 rokmi odpúšťam ti. Nie odpúšťať ako Boh, takto naučiť sa odpúšťať. Odpustiť a zabudnúť je pomsta šľachetného človeka. Pán farár, ja som odpustila, ale nezabudla. Aj pán Boh nezabudol, ale robí tak, ako keby zabudol. Nepripomína ti to viac. V pokore, keď priznáš, vyznáš, teraz urobí rozsešenie, oprav sa, lebo sa zblázniš. Mám chlapa, ktorý zabil svoju ženu. Zarezal ju s nožom. Sebe pichol do krku, jeho prebrali kapličke pred 2-3 mesiacmi v noci kričal, hej, v kapličke nás počúvame, sme dobehli, hovorí, ja už nechcem vraždiť. Jaro, ty keď mi neuveríš, že ti Boh je schopný odpustiť, ty sa zblázneš. Myslíš, že mi odpustí, keď som taký hriešnik? Už pri prvom zvolaní ti odpustil. Neboj sa, hej, Boh nie je prísny sudca, hej, keď pri tebe nestojí Boh, to nie preto, že on by ťa opustil, to ty si opustil jeho, opustila si ty jeho. Že vidíte, potom to odpustenie je nenormálne dôležité. Odpustiť a zabudnúť. Odpustiť. Pozri sa sem. Veľa sa hovorí o uzdravovaní. Teraz taká moda ide. Vkladanie rúk. Odpustiť rodové korene a ja neviem čo. Odpustenie. Dávaj pozor. Pred odpustením ide ľútosť. Pred ľútosťou pokánie. Čo je to pokánie? Oprava to, čo som pokazil. A pred pokáním pokora. Čo je to pokora? Pravda. Najprv priznám. Ešte raz poriadok. Som alkoholik. To je pokora. Teraz môžeš robiť pokánie. Oprav to, čo sa opraviť dá. Neviem to opraviť, bo už som ju zarezal. Tak mám ducha pokáňa. Boh ti zaráta tak, ako keby si sa opravil. A teraz, ak máš naozajstné pokánie, môže byť naozajstná ľútosť. Ak máš naozajstnú ľútosť, môžeš manželku poprosiť o odpustenie. Ak ti ona odpustí, je uzdravenie vzťahov. Rohypnol-diazepam zásto nespravia. Vidíš? V pokore najprv priznať. Tam sa tu priznám. Som alkoholik. A potom pokánie. Nemôžem opraviť duch pokáňa. Duch pokáňa. Urob, čo urobiť môžeš. Pre Ježiša nie je tvoj výsledok rozhodujúci. Tá tvoja snaha. Úprimná snaha. Keď sa ty veľmi snažíš, aj keď nemotorne to robíš. A nevieš, ak si milý v Božích očiach. Tá tvoja snaha, ja z tej tvojej snahy si čítam tvoju lásku aj tvoju pokoru. Však, toto by som povedal, je nevyhnutné, dôležité to odpustenie. Nevyhnutné, jak hnilobu, keď máš vred a neliečiš ho, to môže prerastať, ako si to poviem, nemedicínsky, ale ako keby to prerastol ten nádor do rakoviny. To tak ti zožiera, keď neodpustíš. Trojako sa odpúšťa svojim nepriateľom. Trojako. Láskou, modlitbou, milým slovom a milou modlitbou. Skutkom lásky. To je najlepšie. To zlikviduješ nepriateľa. Nedokážeš to, hýbaj nižšie. Milé slovo, pozdrav sa mu, nedokážem ani to, pán farár. Tak sa za neho modli. Až potom dorastieš. Nechceš to zrobiť? Íď stade preč. Čo tu robíš? Jaký ty máš názov kresťan? Musíš sa s tým vysporiadať. Správne čo? Však to odpustenie je normálne dôležité. No, odbočil som od toho, ale vidíte, toto bola taká moja cesta. Samozrejme by som mohol dlho rozprávať, ale nechcem takto. Hej. Tak ma pán Boh viedol a teraz mám 250 ľudí. To je plus minus. Dneska mi jeden zomrel. Práve keď som tu išiel, mi zomrel. Hej. Takže tak, vidíte, niečo sa mi narodí, niečo príde, niečo dajú na služobku, do basy, niečo zo služobky pustia. Hej, to tak. Hej, tak. Nech sa páči. Môžem ešte doplňujúcu otázku. Obidvaja vlastne pracujete s ľuďmi, ktorí sa vymykajú nejak tomu bežnému štandardu
A my majoritné obyvateľstvo, mali sme problém, aj keď Soňa začala niekedy s tými deťmi. Neboli sme zvyknutí v Žiline, pozíky a tak, ale učíme sa. Tak sa chcem opýtať, aké vy máte skúsenosti aj v tom kostole, či sú tam bežní ľudia, ako prijímajú nich. Viem, že pán Dyškanec, poznáte ho asi v Martine, má kemp a má veľké problémy s normálnymi ľuďmi na okolí, čo žijú. Takže toto je problém, aby sme vedeli týchto ľudí príjmať, aj Rómov, aj všetkých, čo robiť. Je to ťažké, tu v Žiline dúfam, že nedostanem od vás, lebo tak ste národovci, to nie je zle, ale nesmete nesmete. Možno by som vás poprosil, keď zostanete národovci, ale budete mať lásku aj k iným ľuďom, tak je to super. Ale ak je to bez lásky, je to hnusný nacionalizmus a ten vedie len ku konfliktom. Hej. Pozrite sa, jak sa správame ku cigánom. Automaticky cigánovi týkaš. On má 5 detí a hneď mu týkaš. Ja to vidím, som alergický na to. Cigánka má 4-5 detí, je matko a ty mu týkaš. To znamená, ty ukazuješ, ja som niečo viac. V 68. roku zo Žakoviec násilným spôsobom vyhnali cigánov, spálili im kolíby, vyviezli ich preč. Majú veľké nervy, že ja som ich dovedol naspäť. Hej, keď som donesol prvých cigánov ku nám, tak pani starostka začala bodovať, lebo ona nič nehovorila, len pustila do rozhlasu cigánske pesničky. Bolo to síce vtipné, ale tvrdé. Ľudia už sa stavali proti všetko. A ja som v kostole sa opýtal, čo myslíte? A aké mali pán Ježiš? Deti som sa opýtal, oni sú také, vidia ten svet taký, aký by mal byť. Hej? A preto také sú úprimné. Jaké mal Ježiško vlasy? Čierne či blondiavé? Blondiavé. Ja myslím, že čierne. Židia sú viac čierni. Jaké mal oči? Modré či čierne? Ja myslím, že čierne. Nevieme, či čierne, či biele, či blondiavé. Chcete vidieť, aké má Ježiško dneska vlasy a oči? Áno, pán farár, áno. Ukázal som na jedného toho cigána malého. Tak sedel tu. Tibi a Varde. Poď sem. Dvihol som toho malého cigána. Tak vyzerá Kristus dneska v Žakovciach. Amen. Krvi by sa nedorezal v kostole. Abo verím, že Kristus je prítomný v tých núdznych trpiacich. Boh je tak dokonalý, že ty Bohu nič nemôžeš pridať ani ubrať. Tak jak guľa. Prilepíš je hrčka. Vezmeš je dierka. Boh je tak dokonalý. On keď niečo od nás žiada, tak to je pre teba dobre, nie pre neho. Nám sa to tak javí, to je antropomorfizmus, dávame mu ľudské vlastnosti. Ale Boh je šťastný sám sebe, nás nepotrebuje, ale urobiť tak, ako keby potreboval otec práce uhle a veľkú kopu. Nepotrebuje toho syna, len sa mu planta pod nohy. A on tam s furikom malým doberie jeden uhlík, otca zdržuje a špinavý, žašmudlaný a kto sprátal uhlie, pýta sa mamka večer. Ja s otcom. Mamka ho zdvihne, vyboska, táto povie, áno, on, kúpi mu nový traktor. Tak sme vo vzťahu k Bohu. Boh nás nepotrebuje, ale naozajstná láska urobí, ako keby som ťa potreboval. A bere to ako vážne. Však vezme to tak. Hej, a pozrite teraz títo Rómovia, no a hovorím, tu sú tí ľudia tu. Hej, a my dlujeme aj církev, ako misionári ísť ku nim. Hej, ísť ku nim, žiť s nimi. V Afrike som bol niekoľkokrát, zo stromov skočili ľudia do Mercedesov. Nefunguje to. V Etiópii je napätá situácia. U Romov z kočovných vozov skočili do Mercedesov. Nefunguje. Pozrite, koľko my sme mali storočí vývoj čas. A my teraz ako naraz to nespravíme. Staršiu generáciu neprerobíme, ale tých mladší sú tu. Skúsiť, pomôcť. Ja cigánsku otázku nevyriešim, ale riešim chudobných. A verím, že Kristus je prítomný v 5 spôsoboch tu. V Eucharistii, preto červené svetielko, klakáme. V písme svetom preto boskáme, na evanjeliu stojíme, v spoločenstve, ktoré sa modlí, v kňazovi, ktorý slúži omšu v tom okamihu, keď slúži. Nie furt, ale v tom okamihu, keď slúži. A prosím pekne, v núdznych a trpiacich. Bol som hladný, dal si mi jesť. Bol som kedy, Pane? V tom bezdomovcovi, v tom cigánovi. To ja som tam bol. Hej, Boh to tak vymyslel, že prilepil k sebe bližného. Jak ináč? Jemu ty nemôžeš nič dať ani nič vzať, Pánu Bohu. A to je taká skúška. Z čoho? Z lásky. Na buď zmaturuješ, alebo nezmaturuješ. Pohoríš na cigánoch, alebo na Maďaroch? Na kom? Na Čechoch? No jak? Tu v Žiline by som to tak nemal hovoriť, ak ho dostanem, mi gumy prepichnú. Hej. Môžeš byť národovec, ale nebuď bez lásky. Slovensko nie je pupok sveta. Čo Pán Boh na to neklade dôraz. Či si ty
evanjelík, českobratský Žid, alebo či si Slovak, alebo či si Čech, Maďar. Bože môj, všeli, čo to tam bude. Tak toľko. Tak, aby som vás teda motivoval, posledné 3 otázky. Bo keď nie, tak zase sa opýta fotograf. Ešte je tam kameraman. Nech sa páči. Teraz, keď tak pekne rozprávate, či aj rozprávame, som si spomenul, že keď som bol chlapec a bolo zhromaždenie starších ľudí, keď niektorý začal škaredo rozprávať, tak môj otec povedal, alebo mama povedala, pozor, sú tu bosy. Tým sa naznačilo, deti chodili voľakedy bose, že? Ale ešte dôležitejšiu vec si pamätám, vždycky si mysleli, že ma vystrašia, potom už neskôr, ale som sa to naučil. Strýko, alebo neviem kto, keď boli hody a bolo nás tam veľa. A vieš, na čo si na svete stvorený? A ja som odrapkal, aby som Pána Boha poznal, ho miloval, mu slúžil a bol spasený. Ani som nevedel, čo hovorím. Ale neskôr som pochopil. Je to presne to, čo pán farár hovorí. Ďakujem. Takže ešte 2 môžu sa spýtať, alebo povedať nejaký svoj názor. Kým sa odhodláte, ja vám len poviem budúci program, čo pripravujeme. V nedeľu 6. novembra je program o začiatku a konci života. Tam budú manželia Kryžanovci našimi hostiami. Je to doktor Kryžan genetik a doktorka Kryžanová onkologička. A 27. novembra bude tiež v nedeľu bude podujatie o reformácii. Tak. Dúfam, že ste si rozmysleli. Nech sa páči. Ja by som sa chcela pani doktorky spýtať. Ona pracuje, alebo pracovala priamo s mentálne postihnutí, alebo teda s inými ľuďmi, ktorí sú mentálne iní ako my. No a chcela by som sa spýtať, v čom vás tá práca s nimi obohatila, alebo teda, no v čom bola iná, ale myslím teda v tom kladnom zmysle. Iná ako... No, že som to dostala ako odmenu, viete, ja som tiež vždycky hlavne rozmýšľala, všetko som si myslela, že hlavou vyrieším. A vlastne s tými ľuďmi som sa naučila, že keď nerozumiete tomu, čo rozprávajú, tak musíte začať vnímať, ako žijú, čo je pre nich dôležité. A potom mi to tak prešlo z tej hlavy do toho srdca viacej, lebo keď tých ľudí máte rád, tak potom už vlastne naozaj nehľadíte na to, čo sa dá, čo sa nedá, tá nádej tam už potom vzniká. Tak to určite ma posunuli veľmi. A ešte ma posunuli možno aj z takej pýchy, že keď som skončila psychológiu, tak som si myslela, že nie, máte diplom vo vrecku, celý život viete, ako máte žiť, máte na to aj papier a zrazu zistíte, že to vôbec nefunguje podľa toho, čo ste sa učili v škole a že si to potrebujete odkráčať v živote a že najlepšie je to s tými ľuďmi, lebo oni vám dávajú najviac informácií, ako to funguje a najlepšie tam, kde to normálne nefunguje. A zrazu dostávate takú silu a dostávate takú pomoc, čo ani neočakávate. Tak myslím si, že to je také naozaj, že ak človek príjme tú cestu, ktorá mu je tak ponúkaná a nebráni sa jej, tak potom dostáva veľké dary. Tak pre mňa to bolo tak. A je to presne ako byť blízko ľudí, snažiť sa pochopiť a spolu s nimi hľadať. A možno nemať dopredu tie veľké odpovede, lebo to je také zavadzajúce. Faktická. Mám ešte jednu otázku na pani doktorku. A vy, ako ste sa rozvíjali od mala? Ako najstaršia sestra, ja som najstaršia zo 4 sestier, tak to dostanete potom takú nejakú guráž, že čo sa všetko dá v živote robiť.
No tiež som všeličo hľadala, nie? Tiež som robila horolezectvo. Nespadla som, ale tiež som sa dostala do takého stavu, že ani hore, ani dole. A tiež rozmýšľate, že čo, ale nič som nesľúbila vtedy. A začala som naozaj robiť v manželskej, predmanželskej poradni v Žiline, keď som sa tu vydala. A keď sa mi narodila prvá dcéra, tak som dostala ponuku, teda, že môžem ísť do tej vychýrenej manželskej poradne. Aj som tam chvíľku pracovala, aj ma to veľmi bavilo. No a potom ma teda pozvali, že v Žiline sa bude otvárať nejaký denný pobyt pre ľudí s mentálnym postihnutím a vtedy som kričala, Pane Bože, prečo ja, keď mne je tu tak dobre, ja sa tu tak dobre cítim, chcem sa vzdelávať, chcem tým ľuďom pomáhať, aby žili pekne v tom rodinnom živote, no, v takej zaslepenosti svojej veľkej. A potom som naozaj videla tie deti priviazané a jedna taká naozaj, tuto vo Ščadnici, však to je nedaleko, som sa šla popozerať a volala sa Sonia ako ja a bola zamknutá v klietke. A som povedala, a som sa bránila, ale už som vedela, že to už človek nemôže vycúvať, že to už je vlastne taká zmluva, že som dostala ponuku a buď teda sa zahrabem po čiernu zem a budem sa hanbiť, alebo príjmem tú výzvu a budem sa snažiť, aby som len tam, kde budem môcť a kde som tú silu dostala, niečo urobila. Tak taká bola moja cesta teraz z mladosti. No, myslím si, že ešte popri tom, čo sa všetko podarilo, tak ja keď som bola mladá, tak som veľmi túžila cestovať. Naozaj veľmi som túžila ísť do sveta, pozrieť sa, ako to funguje a hranice boli zatvorené. A potom v tej manželskej poradni to tiež som bola zatvorená. Nie v poradni a chodili za mnou ľudia a ja som tak múdro im hovorila, čo majú robiť. Bože. No a potom, keď som začala robiť s tými ľuďmi s postihnutím, tak zrazu mne sa všetky hranice otvorili. Ja som prešla pol sveta, dokonca keď som chcela ísť, tak aj prejsť si to, že či dobre robím, či nie som nejaká pyšná, alebo čo, tak som odišla ako asistentka jedného mladého muža s postihnutím na 3 mesiace do Brazílie a tam sme robili s chudobnými. No mne to všetko tak svietilo, že úplne spokojná som sa vrátila. Že zase mám silu a môžem pokračovať. Posledná otázka, nech sa páči. A viete, ja by som chcela ešte povedať, že mám takú skúsenosť rovno s pani doktorkou, teda nie s vami, ale mám syna, ktorý bol iný. On nebol postihnutý, ale bol od malička taký iný. A raz prišiel z gymnázia a povedal, že začne robiť v nadácii. A veľmi mu to dalo. Tak ja si myslím, alebo chcem sa spýtať, chcem povedať, že vlastne veľa dá aj pre tie zdravé deti, ktoré tam robia s tými postihnutými, že možno viacej dá tým zdravým ako tým postihnutým naopak. Viete, každý, kto hľadá a príde a chce očistenie, tak ho určite nájde. To záleží ani nie, že kam ide, ale že je ochotný dávať a že je ochotný priznať si niečo. A v nadácii naozaj sa snažíme ako pravdivo, ako komunikovať. To nehovorím, že tak aj vymýšľame, aj z prostosti robíme, aj sa smejeme, aj niekedy sa vypijeme pivo a ja neviem čo všetko, ani vám nebudem hovoriť. Ale ako naozaj, ako už ten vzťah, že je to také úprimné, je očisťujúce aj pre tých ľudí. A čo sa týka priznania inakosti, už to, že priznáme, že sme iní, tak sme na ceste k liečeniu. Že najhoršie je také klamstvo, že ako nie sme iní a tvárime sa, že máme tak žiť a pritom vidíme, že nám to nefunguje s komunikáciou s inými ľuďmi, alebo sa mi smejú, keď niečo robím. Tak tam sa človek naozaj môže nájsť taký, aký je. No ale nikto nie sme dokonali, takže myslím si, že je to vzájomne prospešné stretnutie vždycky. Keďže posledné otázky boli 2 naraz, takže ešte tam jedna z tých poslednejších otázok. Dobrý večer. Pán farár, ja by som sa jednu vec chcel spýtať, že taký obyčajný človek, ktorý nie je nejako vysoko postavený, nie je bohatý, proste je normálny obyčajný človek, môže vám nejakým spôsobom pomôcť v tej činnosti, ktorú vy robíte? Vždycky môžu všetci ľudia. Pozrite, Pán Boh nemaluje obraz, ale on robí, by som to povedal ľudovo, mozaiku. A každý sme len jedno skličko. Keď chýba to skličko na tej mozaike, už to nie je taký dokonalý obraz. A Pán Boh tak dal, že každý má to jedno skličko, jedno to svoje miesto. Každý môže pomôcť. Môžu modlitbou pomôcť. Niekedy tie materiálne, finančné, ale tie nie sú rozhodujúce. Na tom zariadenie nestojí, ak by sa zdalo. Musíte nájsť ľudí, ktorí sú ochotní a schopní nie 8 hodín robiť, nie 16,
24 a s prestávkou 25. To sú tí ľudia, ktorí sú ochotní a schopní, proste žijú tam so srdcom, to robia. So srdcom. Sú tam také 3 typy ľudí. 3. Tí, ktorí sú tak zasvetení a sú komplet do toho. Potom tí, čo majú tak aj rodiny, ale aj to tak berú. A potom sú tu takí, ktorí sú zamestnanci len. Tak tomu, keď do 4. padla koniec, praskol radiátor, to nevadí. On ide preč. Hej. Ale tí ľudia, ktorí sú tam, tak by som povedal, zasvetení, alebo tí, ktorí sú tak najviac, vlastne by som povedal, sú dušou. Keď je televízia, tak mňa kamerujú, ale ja mám kopec dievčat a tak perfektných dievčat a tak obetajú, že oni sa ticho strátia, ak príde televízia. A to vyzerá, že to farár kúfa. A ak mne dávali nejaký titul alebo odmenu, hovorím, pán biskup, ale to je nespravodlivé. Prečo? Ja som z toho ľadovca, tá 1/10, čo vidno, ja mám tu smolu, ale 9/10 je skrytých. Príjmi to, Marián, to je pre nich všetkých. A ja viem veľmi dobre, že ja mám tým dievčat a také perfektné dievčatá, príďte ku nám a neviete, že sú. A on 9/10 je pod vodou, nevidno. Ja vytrčam von, ale tam je kopec ľudí takých, čo nevidno. Každý, kto je ochotný pomôcť, môže pomôcť. Vždycky dobrá rada. Vypočuješ len tú babku. Len sádneš a vypočuješ. Ja nemám priestor. Nemôžem 250 ľudí. Niektorí si tak narokujú, niektorí až egoisticky, že by som sa venoval. A to nemôžem ja. 250 ľudí, keď každého hodinu, to je 250 hodín. Koľko to je? 4 dní a 4 noci v kuse môžem rozprávať. Alebo koľko? Viac. Však nemám šancu. Tak je dobre, keď takto príde, vypočuje si, porozpráva, venuješ im čas. Najväčší dar pre druhého je, keď sa ty sám daruješ. Ty sám, keď sa daruješ tomu druhému. Toto je ono. Čas a tak ďalej. No, modlitby. Tie hmotné nie sú tie rozhodujúce. Sú od toho závisíme, ale to nie je rozhodujúce. To viem veľmi dobre. Hej. Čo je diagnoza bezdomovca? Človek chorý na lásku. On bol naučený brať a my ho učíme dávať. A čo dávať? Lásku. Keď sa naučí dávať lásku, takého človeka chce každý. Aj matka ho chce, aj manželka, aj naučiť, presný opak ho naučiť dávať. Dávať. Toto sa učia u nás. Žakovce, mali by sa toto naučiť. Sú všelijaké prípady, ale to je náš cieľ. Takto. Ďakujem. Takže toto bolo aj posledné posolstvo z dnešného večera. Ja veľmi pekne ďakujem našim hosťom, pán Marián Kúfa, pani Soňa Holubková. Ďakujem aj vám. A kto chcete pomôcť Žakovciam, tam je taká kasička, aj keď to nie je dôležité, predsa len niečo to pomôže. A prajem vám všetkým pekný večer. Dovidenia. S Pánom Bohom.